Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja, vážení hostia, vážení prítomní. Otváram rokovanie 24. riadneho zasadnutia zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja v jeho 4. volebnom období. Zastupiteľstvo som zvolal podľa ustanovenia paragrafu 11 odsek 3 zákona číslo 302/2001 zbierky zákonov o samospráve vyšších územných celkov znení neskôrších predpisov na dnešný deň 26. októbra 2015. Vypočujeme si hymnu Slovenskej republiky, prosím, stante. Zastupiteľstva hlavného kontrolára Banskobystrického samosprávneho kraja, riaditeľ úradu, zamestnancov úradu, zástupcov médií a prítomných hostí. Budeme pokračovať prezentáciou. Poprosím vás, prezentujte sa. Sa prezentovalo 36 poslancov, čo je nadpolovičná väčšina, zastupiteľstvo je v zmysle zákona uznášania schopné. Budeme pokračovať schválením programu dnešného zastupiteľstva. Vážne poslankyne, vážni poslanci, materiál na dnešné zasadnutie vám bol zaslaný elektronickou poštou prostredníctvom odkazu na webovej stránke úradu Banskobystrického samosprávneho kraja. Pýtam sa vás, či máte niekto predloženého návrhu dnešného programu pripomienky alebo návrhy na jeho doplnenie. Nejde mi hlasovať sa zariadenie. Vážený pán predseda, ja mám návrh v návrhu bodu programu. Žiadam, aby bol stiahnutý z rokovania bod programu číslo 10 návrh na vymenovanie riaditeľky domova Márie Špitalská Trivánska Štiarnica. Nakoľko bolo rokovanie komisie sociálnych vecí, komisia sociálnych vecí doporučila, aby vám pani vedúca oznámila, aby ste vystiahol tento bod z rokovania, nakoľko sme sa dohodli, že by bolo dobré, aby pani riaditeľka sa zúčastnila výberového konania, tak ako to ukladá zákon 552 z roku 2003. A myslím si, že vo vzťahu pani riaditeľka ako osobe by bolo veľmi nefér, aby sme o nej hlasovali a po prípade jej druhýkrát nomináciu neschválili. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Klobiš. Dobre, nič. Ešte niekto máte pripomienku k programu, nejaký návrh? Keď nie, tak budeme hlasovať o návrhu pani poslankyne Kováčovej. Poprosím, prezentujte sa, hlasujte.
Konštatujem, že návrh bol schválený. Budeme pokračovať schválením teda dnešného programu zastupiteľstva v zmysle schváleného poslaneckého návrhu. Poprosím vás, prezentujte sa a hlasujte. Schválili program dnešného zastupiteľstva, ktoré sa v ďalšom budeme riadiť. Pokračujeme voľbou Národnej komisie. Za členom Národnej komisie na návrhy uznesenie z dnešného zastupiteľstva navrhujem schváliť poslancov pána poslanca Čarnokého, pána poslanca Konárka a pani poslankyňu Lašákovú. Máte niekto k tomuto návrhu pripomienky? Ak nie, budeme hlasovať o návrhu komisii. Poprosím vás, prezentujte sa a hlasujte. Konštatujem, že Národná komisia bola schválená. Poprosím členov Národnej komisie, aby zaujali miesta vyhradené pre Národnú komisiu a aby nám oznámili meno predsedu Národnej komisie. Zasadnutia určili poslancov pána poslanca Tomáša a pani poslankyňu Bajníkovú. Zápisnicu z rokovania zastupiteľstva vyhotovujú zamestnanci oddelenia podporných služieb úradu Banskobystrického samosprávneho kraja. Budeme pokračovať ďalším bodom. Návrh všeobecne záväzného nariadenia Banskobystrického samosprávneho kraja o určení počtu tých prvého ročníka stredných škôl financovaných zo štátneho rozpočtu územnej pôsobnosti Banskobystrického samosprávneho kraja pre prijímacie konanie na školský rok 2016-2017. Poprosím vás uviesť materiál. Dobrý deň. Zapnite si mikrofón. Dovolte mi, aby som uviedla materiál, ktorý sme my ako oddelenie školstva a mládeže spolu s Krajskou komisiou pre odborné vzdelávanie pripravili na toto zasadnutie. Ide o návrh VZDNK Banskobystrického samosprávneho kraja o určení počtu tried prvého ročníka stredných škôl financovaných zo štátneho rozpočtu v územnej pôsobnosti BBSK pre prijímacie konanie na školský rok 2016-2017. Neviem, či je potrebné celú tú dôvodovú správu čítať, nakoľko ste s ňou boli oboznámení už na minulom zasadnutí. Náš zámer sa nezmenil, trváme na tom, že sa snažíme plán výkonov prispôsobiť
najmä k potrebám trhu práce, ktoré sme zisťovali celý rok, aké sú. Ďalej sme postupovali podľa metodických pokynov ministerstva školstva na základe tohto a za samotného schválenia Krajskou radou pre odborné vzdelávanie navrhujeme, aby zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja prijalo tento návrh tak, ako ho predkladáme. Boli aj pripomienky k tomuto návrhu, zapracovali sme dve, a to pri zmene názvu Obchodnej akadémie v Banskej Bystrici a pri Strednej odbornej škole v Trubine, kde pani riaditeľka Greganová, zmenili sme počet tried z troch na štyroch. Ale vyhodnotenie tých pripomienok tiež ste obdržali. Čiže, pán predseda, ak dovolíte, môžeme prejsť ďalej. Ďakujem pekne, otváram teda tomuto bodu diskusiu. Dovolím si ako prvý vstúpiť do tej diskusie. Vážne poslankyne, vážne poslanci, ako isto viete, tento bod bol na minulom zastupiteľstve stiahnutý, pretože nedošlo k nejakej dohode o tom, ako by malo všeobecne záväzne nariadenie vyzerať za účelom dohodnutia sa, za účelom vytvorenia tej dohody sme zvolali dve stretnutia na úrovni predsedov poslaneckých klubov a mňa ako predsedu kraja. Žiaľ, pani poslankyňa Lašáková ako predsedkyňa klubu Smer KDH sa ho dvakrát nezúčastnila. Napriek tomu tie stretnutia prebehli a ich výstup, žiaľ, nemôžeme povedať, že by z toho bol nejaký výstup. Chcem vás upozorniť znova na obrovský rozdiel medzi návrhom všeobecne záväzného nariadenia, ktorý vyšiel z zastupiteľstva, a medzi reálnymi požiadavkami trhu práce a reálnym stavom, ktorý nás v tomto roku bude, čo sa týka počtu žiakov, čakať. Dostali ste všetci na stôl petíciu zamestnávateľov alebo respektive petíciu vedúcich pracovníkov firiem zamestnávajúcich v našom kraji 8800 zamestnancov. Je tam podpísaní konatelia, majitelia, štatutári 49 firiem, ktorí všetci trpia tým, že im kraj neposkytuje dostatok odborne vzdelaných zamestnancov, že im kraj neposkytuje takých študentov a takých absolventov, ktorých oni potrebujú. Ďalšia petícia, ak tak môžem nazvať, tu však nemáte, lebo tá prišla teraz ráno, som ju dostal k dispozícii. Je petícia, ktorá bola smerovaná od riaditeľa strednej odbornej školy, pána doktora Vašaša, kde je podpísaných ďalších asi 2, 4, 6, 8, 15 firiem, ale z oblasti nie strojárskych, ako je to na tejto veľkej petícii, ale z oblasti služieb, kde v podstate aj títo ľudia žiadajú to, aby bola vytvorená nejaká koncepcia alebo nejaká systémová zmena v školstve Banskobystrického kraja tak, aby mali k dispozícii zamestnancov alebo absolventov, ktorých oni pre svoje firmy potrebujú. Napriek tomu, vidíme, že návrh, ktorý vypracovalo zastupiteľstvo alebo ktorý odzrkadluje návrh jednotlivých poslancov, hovorí o tom, že budeme navyšovať gymnaziálne triedy zo 48, ktoré navrhol úrad, na 59, ktoré ste navrhli vy. Keď si to dáme do súvisu s klesajúcim počtom žiakov, tak nám to jednoducho nemôže vyjsť a jednoducho, ak to takto bude schválené, tak môžeme povedať iba jedno. Zastupiteľstvo odignoruje vôľu zamestnávateľov, ktorí potrebujú odborných zamestnancov. Aby sme mali všetky podklady potrebné pre nejaký komplexný pohľad na vec, pripomeňme si veci trošku z minulosti. V roku 2015-2016 zastupiteľstvo schválilo 247 tried prvých ročníkov. Realita bola otvorených 228 tried. Ak si pamätáte, z zastupiteľstva samotného vtedy vzýšla požiadavka racionalizovať počet otvorených tried prvého ročníka tak, aby sme sa dostali k reálnym požiadavkám a
reflektovali stav študentov v našom kraji. Na základe toho úrad pripravil koncepciu, ktorá počíta s otvorením 218 tried prvého ročníka. Návrh zastupiteľstva však žiada 238 tried. To znamená ešte o 10 viac, ako bolo reálne otvorených v tomto školskom roku. O 10 viac tried žiadate, pričom 11 z 10, to sa aj tak nedá povedať, ale 11 z nich bude otvorených na gymnáziách. Napriek tomu, že smerné číslo o počte študentov prvého ročníka, ktoré je vlastne ukazovateľom, ktoré na kraj prichádza z ministerstva školstva, to znamená, nevymysleli si ho ani úrad, ani predseda, hovorí o tom, že kým v tomto roku do prvého ročníka nastúpilo v Banskobystrickom kraji 5531 študentov, v roku 2016-2017, o ktorom sa bavíme, nastúpi len 4860 študentov. To znamená, počet študentov klesne o 670. O 670. Táto analýza, alebo toto smerné číslo je potvrdené analýzou zo školského výpočtového strediska, ktoré vzhľadom aj na minulé roky, vzhľadom na súčasný stav, prišlo k tomu, že ten, naozaj to smerné číslo z ministerstva školstva je reálne a nie je nejakým spôsobom vzdialené od reality. Takže oproti minulému roku pokles žiakov o 670, napriek tomu zastupiteľstvo navrhuje schváliť o 10 viac tried. Porozmýšľajte sami, kde je matematika základnej školy. Jednoducho to nevychádza. Úrad navrhol počet tried tak, aby vychádzal priemerne 25 žiakov na triedu. Návrh, ktorý vychádza z zastupiteľstva, počíta len s 20 žiakmi na triedu. 20 žiakov na triedu, vážne poslanky, vážne poslanci, znamená takmer 100% istotu nutnosti dofinancovania tých škôl, dofinancovania tých tried. Takmer 100% istotu. Takže keď si zoberieme pohľad na žiakov, keď si zoberieme pohľad na triedy, na financovanie, nevidím v tom logiku. Keď si všetci pozrite túto petíciu, ktorú máte na stole, tak dokonca si dovolím tvrdiť, že ak bude schválený ten návrh, ktorý teda vyšiel z zastupiteľstva, pôjdeme proti požiadavkám zamestnávateľov. Neviem, v ktorom okrese, asi v Detve, keď sme boli, tak zo zastupiteľstva vzýšla otázka, čo ja ako predseda robím pre zlepšenie zamestnanosti a pre podporu zamestnávateľov v Banskobystrickom samosprávnom kraji. Ja sa potom teda pýtam, čo sledujeme týmto, ak nevidíme v ústretí zamestnávateľom a budeme len slepo nejako navyšovať triedy podľa toho, že za ktorý poslancom príde, ktorý riaditeľ povie: Jožko, Miško, Janko, prosím ťa, navyšne mi triedy na mojej škole. Napriek tomu, že aj v minulom roku kopec tried, ktoré ste schválili, nebolo vôbec otvorených. Ale posledná veta, ešte raz, máme tu petíciu 8800 odborných zamestnancov zastúpených v 49 firmách, kde tí ľudia potrebujú ďalších a ďalších odborných ľudí, kde poskytujú priamo nástupné platy absolventom veľmi dobre. Hovoríme o duálnom vzdelávaní, to som už spomínal minulé zastupiteľstvo, nebudem to opakovať. My sa môžeme na duálne vzdelávanie môžeme zabudnúť, ak všetky tie deti, ktoré máme, pôjdu na gymnázia. Jednoducho, o niečom sa inom rozpráva, o niečo iné bude schválené. Niečo iné bude schválené a ešte posledná myšlienka, dakedy boli, povedzme, gymnázia výberové školy. Dakedy dávno, začias, nechcem povedať dávnych bohov, ale možno inej vlády, iného systému. Dnes, ak schválime takýto počet tried, ako navrhujete vy, tak to znamená iba jedno. Na gymnázia sa dostanú skoro všetci, ktorí sa na ne prihlásia. Skoro všetci. Trojkári, štvorkári, proste všetci. Cez víkend, možno ste to niekto videli, prebehla vo verejnoprávnej televízii, alebo v rozhlase to bolo, debata o úrovni školstva na Slovensku. Kde bolo jednoznačne potvrdené, že tá úroveň je dlhodobo klesajúca. Ja si dovolím tvrdiť, že je dlhodobo klesajúca najmä aj vďaka takýmto rozhodnutiam, že na školy dnes idú všetci. A žiaľ, na gymnáziu sa dnes vyštuduje ľahšie ako na odbornej škole. A my chceme
týmto návrhom povedať, naozaj berte všetkých, lebo pán riaditeľ, pani riaditeľka, normatív pre vašu školu je pre nás viac ako nejaká koncepcia vzdelávania, je to pre nás viac, lebo ja som samozrejme každý poslanec z okresu a čo povie ten riaditeľ, tak to je pre ňu viac ako to, čo hovoria zamestnávateľia 40 alebo majiteľia 49 firiem v 5 okresoch. Žarnovica, Detva, Lučenec, Krupina v 6 dokonca, Zvolená, Banská Bystrica. Z môjho pohľadu všetko je to na vás. Na školskej komisii zaznelo, nehľadajte v návrhu zastupiteľstva racio, je to čistá politika. Ak chceme rozhodovať politicky, nech sa páči, ale ja si potom od toho umývam ruky, a schválte to vy a vy sa potom postavte a vy povedzte do očí tým zamestnávateľom, že hlas nejakého riaditeľa v okrese, ktorý chce ďalšiu triedu viac, je viac ako požiadavky od ľudí, ktorí reálne dávajú prácu, ktorí reálne dávajú dobré platy ľuďom a ktorí chcú, aby sme ich nejakým spôsobom podporili. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Lašáková, s faktickou, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Ja by som len chcela uviesť veci na správnu mieru. Už som si zvykla na to, že pri každej príležitosti, keď môžete, tak beriete moje meno do úst, ale nevadí. Vám prosím vás, nezavádzajte. Pretože Jan Račák je regulárne zvolený podpredseda klubu. Na obidvoch zasadnutiach, ktoré ste vy zvolali, stretnutiach, na obidvoch bol. Neviem, prečo ste vytkli mne, že som sa nezúčastnila, len takú vsúku by som doložila, že 99% poslancov, ktorí tu sedíme, nás žije niečo iné a nie odmena poslanecká, takže máme nejaké svoje povinnosti. Viem o tom, že na takomto stretnutí sa napríklad zúčastnil, neviem, keď viete, hlavou je to tak, sa zúčastnil za nezávislý pán Tomáš a za klub maďarskej koalície pán Aust, mám pocit. Takže aj som chcela obiecť veci na správne miery. Ďakujem. Ďakujem, pani poslanky. Ja sa faktickou pán poslanec Bagáčka, nech sa páči. Ďakujem za to. Nebude sa, ako dobrý prejav, nebude sa vyjadrovať k obsahu jeho, ale chcem len teda spolu povedať z druhej strany. Zastupiteľstvo schváľuje počty tried, zastupiteľstvo dáva nejaký ten návrh, to znamená takisto, ako rešpektujeme niektoré veci, ktoré máte v kompetenciách vy, takže bude dobre, keď budete rešpektovať aj naše návrhy. Tie návrhy prídu, neviem, že je všetko ideálne, ale minimálne niektoré gymnázia a niektoré odborné školy sú schopné tie svoje triedy naplniť. A ešte posledná taká poznámka, tak ako som povedal na minulom zastupiteľstve, keby sme sa boli skôr bavili v rámci aj komisie a komisia s jednotlivými poslancami okresov, nemusela v tomto dôležitom. Ďakujem vám, poslanec. Ja by som upresnil veci, ale bude problém, že reagujem na faktickú, ale ak môžem teda, tak chcem povedať iba jednu vec, ktorá vyšla z toho stretnutia, že my akceptujeme všetky požiadavky zastupiteľstva na navýšenie tried odborných škôl. Úplne všetky do poslednej. Tu je debata iba o tom, že koľko dáme gymnaziálnych tried a koľko tým pádom dáme priestoru pre odborné školy, pretože ak nám všetky deti odjedú na gymnázia a naozaj budú tam trojkári, štvorkári, nebavme sa o podpore odborných škôl a nebavme sa o tom, že chceme vyslyšať, vypočuť požiadavky zamestnávateľov. Ďakujem, pán poslanec Suchý, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán predseda. Ja si myslím, že počet 248 gymnázií je dosť, ale myslím si, že to rozdelenie nie je správne, nie je systematické a kým to nebude správne, tak budeme navrhovať jednotlivé okresy tak, ako navrhujeme zvýšenie počtu tried. Rozdal som takú tabuľku všetkým poslancom, neviem, či pán predseda máte ho aj vy, kde doslovne vidno, ako je to práve rozdelené po jednotlivých okresoch a koľko počtu ľudí má okres a koľko tried je tam otvorené. Tak vám pozdrav, pán poslanec Gerina vám dostane. A vidíte to sám, pán predseda, že nie je to rovnomerne rozdelené, aj keď sa to nedá matematicky presne, ale sú to veľké rozdiely. Preto je aj náš návrh, ktorý sme dali za detku, lebo máme v súčasnosti 45,
ktorí chcú ísť isto do Litvy a 16, ktorí si dali na dve školy. To znamená, že ich isto naplníme, máme ich aj s dobrým priemerom, obišli sme, dali sme si tú robotu, že tento rok sme obišli všetky tie základné školy, ktoré máme. Keď sme mali lepšiu autobusovú dopravu, tak máme aj viacej. Ďakujem za slovo. Inak by ten návrh nebol. Ja si myslím, že 48 je dostatočný počet tried. Ale ak to je takto rozdelené, nie je to pre nás akceptovateľné. Ďakujem, pán poslanec Kukolík, mi sa páči. Ďakujem za slovo. Chcem povedať, že na jednom stretnutí som sa zúčastnil aj ja ako predseda klubu nezaradených poslancov a na piatnejšom už som bol na obchodnom kongrese odcestovaný, tak bol kolega Tomáš. Aj na to prvom stretnutí som bol aj ja ako predseda klubu. A už využijem ešte tých 30 sekúnd, aby som nejakú poznámku povedal. Toto je oveľa hlbší problém, čo tu dneska my budeme riešiť. A je to problém v podstate toho, podľa môjho názoru, že v rezorte školstva sa čaká na ďalšie pokračujúce systémové zmeny, ktoré by mali pozniesť celú úroveň školstva. Všetky teda úroveň. Potom neskôr poviem k tomu aj vec. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Pán poslanec Topolský, nech sa páči. Ďakujem, pán predseda. Ja len chcem na kolegu Suju. Je to zaujímavá tabulka, ktoré tu počet obyvateľov a počet tried v gymnázii. Som veľmi rád, že to urobil. Len by som chcel upozorniť, aby tam bola aj štruktúra. Že v Banskej Bystrici je veľa tried gymnáziálnych. Ale zoberme si, dve gymnázia sú cirkevné, katolické a evangelické. Ďalšie dve gymnázia sú štátne, to je z Tajovského a na Mládežníckej, ktoré nepodliehajú krajskej samospráve. To znamená, že sú tam bilingválne triedy, ktoré podliehajú štátnym zmluvám medzi Slovenskou republikou a príslušným štátom. To sú 4 triedy, ktoré sú mimo náš, hoci schvaľujeme tiež. A ostali nám len gymnázium Andreja Sládkoviča a bývalé, akože nazývame, športové gymnázium. Takže tu nie je, že sme si vymysleli v samospráve krajskej, že ďalšie gymnázia. Len na upresnenie. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec, ja som dovolím upresniť, že teda my schvaľujeme plán výkonov aj pre ostatných zriadovateľov, to znamená aj pre tie evanjelické a pre dve štátne gymnázie. Pán poslanec Gubola, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia. Myslím, že tento problém riešime úplne nešikovným spôsobom. Sa tu trápime nad nejakými tabuľkami a trápime sa nad demografickým vývojom, ktorý neovplyvníme. Rozhodne nie v krátkom časovom horizonte. Myslím, že by sme sa mali zamerať na nejaký pozitívny motivačný nástroj. Neviem, prečo to nikomu nenapadlo, keď sa to po vyspelých krajinách bežne využíva. Podľa mňa by úplne stačilo vymedziť v pripravenom rozpočte sumu finančných prostriedkov a pripraviť zadať úradu úlohu vypracovať štipendijný systém na prospechové štipendia pre študentov odborných učilišť. A potom by sa naplnili tieto triedy bez problémov. Vytali by ste kocúra riaditeľov a zabezpečili ste aj potreby riaditeľov podnikov a firiem, ktoré potrebujú zamestnancov. A ak im tak úprimne na tom záleží, že sú ochotní podpísať toľko papiera, tak nechaj oni do toho ľužia postúžiť. Ja si myslím, že Ecotech vo Filakove, ktorý zamestnáva 1400 zamestnancov, by určite do toho systému vedel nejaké peniaze vložiť. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Ak môžem je problém práve s tým, že sú firmy, ktoré vytvorili komplexné podmienky pre duálne vzdelávanie a my nevieme dať deti. My nevieme dať deti, majú príklad poviem. Práve som tu minule 13 miest vytvorených, dlhodobo im kraj poskytuje zo svojich škôl 5 detí. Okay? A ďalej pre žiarských poslancov, ale nielen pre nich, združenie Intech so svojou školou prišlo s tým, že oni si celú školu chcú zobrať vyslovene na seba už aj majetkovo, lebo nevedia nejakým spôsobom tam spraviť také zmeny, ako by potrebovali, a to sa týka aj počtu študentov. Sú maximálne podmienky pre prax tých študentov, respektíve pre ten duálny systém, my im nedávame počet žiakov. Tam ani nejde o to, že tie deti by sa sami rozhodli, však pán poslanec Suja to ešte v detve hovoril, že
tie firmy poskytuje nástupný plat a štipendia a tak ďalej a nemajú tých študentov, lebo proste chcú študovať, deti hrajú na gymnázia a keď naozaj na gymnázia zoberú na všetkých, tak potom nepôjdu ani za to štipendium študovať na strednú školu, ale nechcem s faktickou nejak na vás dovolen. Naozaj teraz dva týždne žijeme len týmto, tak počúvam to z každej strany. Ale ďakujem vám poslanec. Pán poslanec Topolský, ešte nech sa páči. Štát to nevie riešiť, tak nech si to zoberú a myslím si, že majú na to výborné podmienky, lebo aj ekonomicky sú dobré a vedia, ako to robiť. Takže mohli by ukázať, aby si to ďalej pokračovali, kontinuálne. No poslanec, ich som dal iba ako príklad, aby ste ma nechápali, že ja to za niekoho hlubujem, ale jasné, že keď tam dáme, preto som povedal aj tam pánovi poslancovi Bagačkovi, že my nemáme problém vlastne z toho stretnutia vzýšlo, že sme nejakým spôsobom akceptovali všetky požiadavky zastupiteľstva na zdvihnutie počtu tri na úplných školách. Ale my, ak neznižíme počet na gymnáziách, tak nič neurobíme, nič ste neurobíme. Pán poslanec Bagačka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ešte k tej tabuľke od tých zamestnávateľov, ako je toho naozaj dosť, aj keď len kvázi do strom okresov. Ale bolo by zaujímavé, keby v tej tabuľke bol aj záväzný počet pracovných miest, ktoré tie firmy chcú, potrebujú a chcú vytvoriť. Dobre, ale poďme k tým triedám. Nebudem nejak siahodlo uvádzať ten pozmeňovací návrh, ktorý budem predkladať. Nie je to pozmeňovací návrh len môj, ale osvojil som si návrhy jednotlivých mojich kolegov naprieč politickým spektrom a naprieč okresmi. Teda je tam tabuľka, kde je návrh úradu a tá tretia kolónka, to bude poslanecký návrh môj. Budem čítať jednotlivé školy, poprosím kolegov, aby sledovali jednotlivé tabuľky, po prípade, pokiaľ niečo opomeniem, alebo na niečo som zabudol, lebo naozaj je toho dosť, tak potom poprosím ostatných, aby vystúpili v rámci rozpravy a podali svoje pozmeňujúce návrhy. Teraz budem čítať. Gymnázium Andreja Sládka, teda okres Banská Bystrica. Návrh. Gymnázium Andreja Sládkoviča, Banská Bystrica, úrad 4, zastupiteľ, môj návrh, teda 5 tried. Stredná odborná škola informačných technológií, Banská Bystrica, úrad 4, návrh, môj 5 tried. Ďalej, Katolícke gymnázium Štefana Mojzeja, Sabanská Bystrica, návrh úradu je 1 trieda, návrh môj 2 triedy. Akadémia vzdelávania Banská Bystrica, tam bola 0, návrh môj 1 trieda. Ďalej, čo sa týka Banskej Štiavnice, tam máme súkromná hotelová akadémia Rieňová, tam bolo 0, návrh 1. Okres Brezno, gymnázium Jana Chalupku, úrad 1, môj návrh 2 triedy, hotelová akadémia Malinovského Brezno, návrh úradu 2 triedy, môj návrh 3 triedy. Okres Detva, gymnázium Štúrova, návrh úradu 1 trieda, môj návrh 2 triedy. Okres Krupina, gymnázium Andreja Sládkoviča, návrh 1, úrad, môj návrh 2 triedy. A stredná odborná škola obchodu a služieb, úrad, návrh 2 triedy, môj návrh 3 triedy. Okres Lučenec,
gymnázium Vožany Slančíkovej, návrh úradu 3 triedy, môj návrh 4 triedy. Ďalej, stredná odborná škola technická Lučenec, pardon, ešte stredná priemyselná škola stavebná Oskara Winklera, návrh úradu 2 triedy, môj návrh 3 triedy. A tu sa týka ešte Lučenca, súkromné gymnázium, Gemerská cesta Lučenec, tam bol návrh úradu 0, môj návrh 1 trieda. Okres Rimavská Sobota. Stredná odborná škola Tisovec, návrh úradu 1 trieda, môj návrh 2 triedy s odborom cestovný ruch. Stredná odborná škola obchodu a služieb Rimavská Sobota, v návrhu úradu 3 triedy, môj návrh 4 triedy a tá štvrtá trieda v Napoli kozmetik obchod a obchodný pracovník. Gymnázium Mihája Tomku, Rimavská Sobota, návrh úradu 0, môj návrh 1 trieda. Súkromná stredná odborná škola, Rimavská Sobota, návrh úradu 1, môj návrh moje 2 triedy. Súkromné gymnázium Kaličiaková Zvolen, poprosím spojiť, návrh úradu 0, môj návrh 1 trieda. Súkromná stredná umelecká škola scenického vytvarníctva, úrad 0, môj návrh 1 trieda. A posledné, žiar maderonom, súkromné gymnázium Kremnica, návrh úradu 0, môj návrh 1 trieda. Že odovzdávam túto tabuľku návrhovej komisii a ešte raz chcem zdôrazniť, je to návrh z komisie, doplnený o návrhy kolegov, ktoré Stredná odborná škola obchodu a služieb žiadna zronom z troch a môj návrh je 4. Ešte raz, je to návrh komisie, ktorá zasadala takémuto dôležitému materiálu len raz. To je možno apel na to, že sa týmto treba zaoberať oveľa skôr a dôslednejšie, nie to len potom predložiť. A teda sú tam zapracované aj pozmeňujúce návrhy kolegov, ktoré predniesli na zastupiteľstve. Takže ďakujem pekne a poprosím o podporu. Ďakujem, pán poslanec. Ja si dovolím s faktickou na vás. Tie slova, čo ste povedali, že sa treba viac verovať, to sa vám teraz vracia. Pretože 15 dní by sa zákona bol pred prvým zastupiteľstvom všeobecne záväzné nariadenie zverejnené na pripomienkovanie, 15 dní pred druhým. Žiadna pripomienka, ani jedna pripomienka zo strany ani riaditeľov škôl, ani poslancov, žiadna pripomienka. Takže naozaj, áno, treba sa, ale na komisii sa treba viacej venovať tomu materiálu, súhlasím. Ale chcem sa vás spýtať, ako človek, ktorý získal za okres Banská Bystrica najviac hlasov ako poslanec, čím zdôvodňujete navýšenie počtu tried napríklad na gymnáziu Andreja Sládkoviča zo 4 na 5? A hlavne sa vás chcem spýtať, čím zdôvodňujete, pán poslanec, navýšenie počtu tried pre súkromnú akadémiu vzdelávania v Banskej Bystrici? Pričom máme aj obchodnú akadémiu, máme kúpec iných podobných škôl po celom kraji, aj priamo v okrese Banská Bystrica. Chcem sa vás spýtať, čím zdôvodňujete hlavne navýšenie tried pre akadémiu vzdelávania ako pre školu, ktorej zriadovateľom nie je Banskobystrický samosprávny kraj. Ďakujem. Pán poslanec Demian, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja chcem len poďakovať kolegovi, že si osvojil návrhy poslancov, ktoré sme prednášali aj na poslednom zasadení zastupiteľstva. Konkrétne za Brest, to navýšenie jednej triedy gymnáziu
Brezňa a Hotelovej akadémie. Ja som to minule zdôvodnil, takže už teraz neviem dôvodiť, ale ak bude treba, budú otázky, prečo tento návrh som mal spolu s pánom poslancom Bagačkom návrh spolu. Ďakujem. Ďakujem, pani poslankyňa Lobiakova, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia, by som chcela reagovať na vás, pán predseda. To nie je pravda, že nedali sme pripomienky. Ja som pripomienkovala všeobecne záväzné nariadenie. Pripomienky v zmysle zákona som zaslala. Jedna bola akceptovaná v prvom kole, na druhú, hoci sa tu prezentuje odborné vzdelávanie, na druhú mi bolo odpovedané, že sa neakceptuje, hoci sa jedná o súkromnú hotelovú akadémiu, ktorá vychováva práve ľudí pre oblasť cestovného ruchu. Až na druhý krát, na to druhé, bolo mi oznámené, že teda bude sa akceptovať tá pripomienka. Takže ja som len toho chcela. Ja som si svoju povinnosť spojila. Ďakujem. Ďakujem, pani poslankyňa. Samozrejme, tá vec, čo sa akceptovala, tak o tej sa nebavím, bavíme sa o tých novinkách, ktoré sú tu ako rozdiel proti návrhu ľavu. Pán poslanec Bagačka, nech sa páči. Ja len v krátkosti, je to, ak si ste ma nepočúvali dobre, je to materiál, kde mi aj ostatní kolegovia dali svoje návrhy, to znamená, že ja som si ho osvojil, akceptoval pred mietom. Ďakujem. Ďakujem, odpoveď, teda som nedostal, pán poslanec Šufriarský, nech sa páči. Ja by som tiež chcel podporiť pána poslanca Bagačku, čo sa týka navýšenia tried o jednu v Detve, v okrese Detva. A tu už aj z tých dôvodov, čo tu predtým bolo povedané podľa počtu obyvateľov, Detva na tom jednoznačne vyšla najhoršie, ale takisto aj podľa počtu končiacich žiakov v 9. ročníkov. My máme 300 žiakov z 9. ročníkov v okrese, ktorí končia na budúci rok a z toho, pokiaľ by sa otvorila len jedna trieda, tak by ani 10% došlo na gymnázium, aj ostatní, teda by buď museli ísť na učilište alebo na stredné odborné školy, ale bojím sa toho, že aj tak by nešli všetci na stredné odborné školy, ale väčšina teda z nich, z tých, ktorí budú mať záujem študovať na gymnáziu, by dochádzala do iných miest. Takže týmto by sme nevyriešili vlastne tú situáciu so štúdiom na gymnáziách, práve naopak, ešte by sme skomplikovali a narobili väčšie problémy rodinám, pretože by mali zvýšené náklady na cestovné pre tie svoje deti. Ďakujem, pán poslanec, ja si len faktickú na vás dovolím. Viete, čo znamená, keď sa 45 deti prihlási a vytvoríte dve triedy, čo zoberiete všetkých 45. Výberovosť na tej škole je asi, na to stačí matematika základnej školy, nula. Takže, pán poslanec, súdajme sa. Som členom rady školy, nie na gymnázie, ale spojené strednej školy. A teraz sme tam mali taký problém, ja som hovoril na minulom zastupiteľstve, žiadam ešte raz, ak by bolo možné vyriešiť dopravu z jednej časti okresu, vôbec nemôže dochodiť za deti ani na gymnázium, ale na spojenú strednú školu, to znamená na strojárske odbory, čo sa týka Slatinské Lazy, Klokoč, Kalinka, Výgraž. Nejde vôbec žiadny spoj, všetky spoj do iného okresu. A toto máme dlhodobý problém a preto máme problém aj so žiakmi v škole v Detve. Aj čo sa týka spojenej strednej školy odborného školstva. Ďakujem. Pán poslanec, chcel by zareagovať s tým, čo sa zaoberáme. Potom poprosím vás, aby ste... Ďakujem, pane. Pán poslanec Topolský, nech sa páči. Ja len reagujem na to, čo ste sa pýtali a nedostať ste odpoveď na tú akadémiu vzdelávania Banská Bystrica, aby som to uvedol na správnu mieru. Ak som si dobre prečítal tých 49 zamestnávateľov, tak ani jeden tam nie je z okresu Banská Bystrica, okrem Jara Kudacinu, ktorého ste spomínali. A Akadémia vzdelávania je novo vzniknutá, navrhuje sa s jednou trojbou, pretože máme tú obchodnú akadémiu, ktorá je pod nami, ale povedzme si otvorenie. Obchodné akadémie, ja teraz nerobujem za obchodné akadémie, to je jediná možnosť, aby sa deti dostali k nejakému zamestnaniu v rámci administratívy. Pretože v okrese Banská Bystrica, tu je dôkaz, tých 49,
okrem kuracínu nie je, ani on tam nie je, ale deklaroval to. Takže kde sa majú potom zamestnať Bystrici a okolie? Takže dajme im šancu, ešte dovolme, aby aj dievčatá išli na toho formu, ale aj chlapci chodia. Ďakujem. Pán poslanec, ďakujem, dovolím si vás upresniť, keď sa bavíme o okrese Banská Bystrica. Tak za okres Banská Bystrica tu je Grand Power, to je ten spomínaný kuracén podpísaný. Potom je tu naša regionálna správa ciest, ktorá má problém s automechanikmi. Potom je tu Viceman, Vokanová. A je tu ešte obal Otáva zo Slovenského Lúče, ktoré chýbajú poligrafovia. A to sú 4 zamestnávateľia z okresu a tieto podpisy sme zohnali v podstate priebehu 7 dní, takže ja si myslím, že tých firiem, ktoré by sa toho zapojili, by bolo mnoho viac. Ale ďakujem, pán poslanec, aspoň za aké také vysvetlenie. Pán poslanec Pulbiš, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Čo sa týka pozmeňujúceho návrhu, ja naozaj nemám výhrady, ktoré smerujú k vlastne odborným školám, ale predsa by som rád povedal pár viet, keďže o tomto väze sme boli svedkami rozsiahle rozpravy na predchádzajúcom zastupiteľstve, ale nikto z nás, ktorí tu sedíme, bez ohľadu na to, na akej strednej škole sme študovali, nemôže spochybniť, že výsledkom výberu menšieho počtu žiakov je primárne náraz nárokov na nich a s tým samozrejme spojený aj náraz kvalit. Dnes preto podľa mňa nerozhodujeme len o tom, ktorá škola bude mať koľko tried prvého ročníka, ale rozhodujeme, myslím si, hlavne o tom, či gymnázia v našom kraji budú mať prívlastok škôl výberových alebo škôl náborových. Bez snahy dávať niektoré konkrétne školy či regióny do popredia si myslím, že nie všetky, u ktorých navrhujeme toto zvýšenie, sú na rovnakej úrovni a s rovnakou potrebou navýšenia. Pre školy je a bude počet tried dôležitý podľa mňa nielen z pohľadu žiakov, ale aj z pohľadu učiteľov, keďže jedna vytvorená trieda približne rozsahovo znamená jeden pracovný úväzok pedagogického zamestnanca. Treba si však uvedomiť, že pri klesajúcom počte žiakov je táto snaha zo strany škôl dlhodobo neudržateľná. Osobne, ako bývalý študent gymnázia, zastávam názor, že gymnázium je a bude pre žiakov najlepšou všeobecnou teoretickou prípravou na vysokú školu, ale tak ako vysoké školy, ani gymnázia by tu podľa mňa nemali byť prekažené. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem, pán poslanec. Pán poslanec Topolský, nech sa páči. Ďakujem, pán predseda. Ja by som bol rád, keby sme neprechádzali do roviny, že kto, kde si čo utrhne. Ja by som povedal, že pre mňa sú dôležité 2 kritériá, o ktorých tu nezaznie. Jedno kritérium je, koľko žiakov, študentov za uplynulé roky študuje na príslušnej škole. Čiže aj koľko vychádza. Máme prehľad, ja osobne mám prehľad od roku 2004-2005 školský rok až po tento posledný. Je to jedno z ukazovateľov, kde sa hlásia o kvalite školy, o záujme a o možnosti sa zamestnať alebo študovať na vysokej škole. Druhé kritérium, ktoré je pre mňa podstatné, koľko absolventov príslušnej školy končí na úrade práce. Tieto 2 kritériá, keby sa zobrali do úvahy, ja predpokladám, že sa dali, neviem do akej hĺbky a do akej štruktúry, to by nám vypovedalo jasne o tom, či tá škola bude napredovať nahor, alebo pôjde dál, dole. Pomaličky zdá sa mi, že stáva sa mantrou, že na gymnázia musíme potlačiť, aby dostali odborné školy. Pán predseda je človek, ktorý bol a niekoľko rokov, dosť rokov na gymnáziu, ja som tiež bol. A zaujímavé je, že my tu máme len deklaráciu od zamestnávateľov. Ja ich chápem, ale my tu nemáme žiadnu deklaráciu a predpokladám takticky, že sa nepýtala sa deklarácia od riaditeľov škôl alebo rodičov gymnázií. Že prečo chcú, či len preto chcú, aby mali sme viac peňazí, aby sme boli dobrí riaditeľia, aby naši učiteľia mali zdroje.
Neviem, či vieme o odbornom vzdelávaní. Týchto deklarovali, týchto 49 statočných deklarovalo, že chce. Otázka znie, či z tých 49, ak neviem, lebo všetci to nemôžeme vedieť, ako to duálne vzdelávanie je. Uzatvorilo 49, dostalo zamestnávateľov certifikát od príslušných komôr. To je jedna vec. Ja môžem chcieť, ale nemám certifikát od odbornej komory. Druhá vec. Uzavreli tieto firmy, uzavreli s príslušnými odbornými školami zmluvy o tom, že budú vykonávať odbornú alebo praktické vyučovanie. A tretia vec. Uzatvorili tieto firmy s jednotlivými študentmi zmluvy o tom, za akých podmienok, za koľko dostanú, za to koľko hodín. Je tam 1440 hodín, musí ten študent v rámci duálneho vzdelávania byť v odbornej praxe. To znamená, že otázka znie, ja ich neobviňujem, že to uzavreli alebo nie, ale musím priznať, že to duálne vzdelávanie bolo spečené veľmi rýchlo, horúco rýchlo, lebo to sa nedalo stihnúť. To znamená, že darmo teraz samozrejme, že chcú, ale otázka znie, či mali na to čas. A ešte jedna veľmi dôležitá vec, tie riaditelia, ako náhle pristúpia na tie zmluvy, o to dostanú menej peniazy. Lebo peniaze sa presunú na odbornú prax, do tých firiem. Tie firmy možno nemajú odborných pracovníkov, tak odkiaľ ich budú brať? Budú ich brať zo školy. Z lanária, zo školy, ale tým pádom bude mať menej zamestnancov škola, menej tých žiaci pôjdu na odbornú prax, takže táto situácia nie je taká jednoduchá. Ono je pekné povedať, aj my chceme, len splnili sme všetko, otázka znie, či ten štát vytvoril časový priestor a tak ďalej. Druhá vec, ešte ďalšia. Mne mrzí, že sme sa nespýtali, a možno pani Krúková nám povie, že áno, sme sa štátnej školskej inšpekcii. Štátna školská inšpekcia nemá zastúpenie v Rade pre odborné vzdelávanie. Štátna školská inšpekcia je bohatstvo informácií, ktoré majú. Vedia, kde robia komplexné inšpekcie, následné inšpekcie a tak ďalej. Takže to by bolo dobré, keby boli aj v Rade pre odborné vzdelávanie, lebo sa vedia. A z príkazu ministerstva sa zameriavali, môžem spojiť? Poprosím. Aby sa zameriavali na stredné odborné školy, aká je pripravenosť, či majú nástroje a ďalej. Nebol by som rád, keby prevládol teraz školský kanibalizmus. Ja som spomínal tu nejaké slogany, tak použijem ešte jeden, nie jedna koza a susedovi dve kozy. Čiže, ak si my uchmatneme, tak si to spapkáme, fajne, ale keď neulovíme, tak budeme hladní. Neviem, či to v tom okrese tak zaváži. A skoro blížim sa k záveru, prečo sme neviedli skorej túto diskusiu? My sa teraz vyvíjame na počtoch, my tu teraz politiku do toho, politiku a tak ďalej, ale my sme si mali zvolať, jedna vec je zamestnávateľia, jedna sú gymnázia, jedna sú riaditelia stredných odborných škôl, aby sme zasadli, a to sa nedá urobiť mesiac predtým, keď to príde do zastupiteľstva, lebo vidíme, že začal z toho obrovský boj a my sme to očakávali. Takže toto je otázka na dlhý, aspoň minimálne pol roka, rok. My to tu nezmeníme tým, že pridáme triedy, alebo nepridáme. Čo sa zmení? Keď pridáme triedy, fajn, budeme dobrí, aj som za, ale nenaplnia tie triedy, nenaplnia ich. Ak ubereme, tak pôjdu na ministerstvo, lebo uvedome si, ak do 31. októbra to nebude schválené, nastupuje inštitút. Pôjde sa na ministerstvo, príslušná škola, vyžiada si podklady z odboru školstva, a otázka lobingu a tak ďalej a tak ďalej. Ja predpokladám, že čo bude schválené, pán predseda, vy to nepodpíšete. Rád by som bol, keby ste povedali, viete čo, tak toto už budem, som na barikádach, zdôrazňujem,
ale či bude o 11 škôl viac, alebo bude tried, alebo bude menej, len vyšleme signál, ako to tu bolo povedané, vyšleme signál, o čo ide. Ale nemôže byť mantra, že teraz všetci na odborné školy. Viete si predstaviť, pán predseda, mali ste 14 rokov. Vedeli ste, čo už vtedy chcete? Ja nechcem do svedomia, ale vedeli ste, čo chcete? Ja neviem, to mi poviete možno súkromne. Ja viem, čo som chcel, ale nie o škole. Áno? Takže, a ešte jedna vec, sociálne hľadisko. Ak my nebudeme mať tam študentov, nebudú chodiť tam, tak budú musieť chodiť inde. Zavedieme školské žlté autobusy? Samospráva. Štát to zatiaľ nerieši. Ale môžu ísť do druhého kraja dokonca. Prispejeme im, neprispejeme im. Aj tak tie peniaze neprídu na hlavu normatívu. Takže myslím si, že sme premeškali. Toto sme mali riešiť už pred rokom, pán predseda. Aj vaša chyba, aj naša chyba. A to sa nedá riešiť školstvo striedami. Len striedami. Ďakujem. Pán poslanec, ďakujem pekne, povedali ste strašne veľa zaujímavých myšlienok. Ja len dve by som chcel vypichnúť, ak môžem teda na vás zareagovať. Jedna je tá, že pred rokom riešiť, ale podobná situácia len v menšom bola aj pred rokom pri schváľovaní VSDNK. Presne to isté. Čiže my sme mohli sedieť aj pred pol rokom k tomuto konkrétnemu a stále by to bolo záujem riaditeľov škôl versus realita. Stále by to bolo to isté. Vy ste výborný matematik. Vám to nemusím vysvetľovať, že keď navýšime počet tried pri znížení počtu študentov prvého ročníka, tak na tá výberovosť, tak ako pred chvíľou kúpal pán poslanec Pulbiš, z výberovosti bude náborovosť. To je celé. A chceme náborové školy, tak potom naozaj dobre. A to nebol dobrý príklad, že či som ja vedel, čo som sa v 14, pretože ja som dlhodobo presvedčený, že zabojujem o to, aby som sa dostal na Burgašku. A nakoniec by to aj vyšlo, tak ja som doteraz ďačný za to. Ale no, my sa nikde nepohneme, keď budeme navyšovať. Samozrejme, vy ste povedali, nemôže to byť kanibalizmus. Jeden okres, druhý okres, tretí okres. Presne tak. Nemôže to byť o tom, že keď jeden poslancovi dáme do okresu, tak aj druhé, musí to byť nejaká koncepcia. Úrad sa snažil vypracovať koncepciu, ktorá vychádza z reálnych čísel. Tá koncepcia rátala s financovaním škôl, s priemerom žiakov v triede, s počtom gymnázií, s nejakým prirodzeným odlivom tých najslabších, ktorí sa potom nedostali na tie gymnázie, na odborné školy, na učebné, na študijné odbory a tak ďalej, zo všetkým sa rátalo. A preto sme, ako som povedal pánu poslancovi Bagačkovi, nemali žiadny problém potom s tým, keď nejakých okresov bolo potrebné navýšiť či odborné školy, či nejakú maďarskú školu, dobre. Ale aby sme navyšovali slepo gymnázia len preto, že je tu tá požiadavka, ktorú ste vypovedali, že keď my neschválime, riaditelia pôjdu na ministerstvo a vďaka lobbingu a nejakým dobrým vzťahom sa vybudujú alebo vydobijú, tak len to my už ovplyvniť nevieme, ale keď to potom môžeme všetko zabaliť, lebo v tejto republike je strašne veľa vecí skorumpovaných a funguje na princípe lobbingu a známosti a biznisu a úplatkov, a keby sme predtým to sklonili hlavu, tak potom naozaj nerobme nič, lebo niekto tu musí byť tá autorita, kto povie na gymnázia tí najlepší a zvyšok na odborné školy, respektíve tí, čo nechcú ísť sami od seba na odborné školy, nedostanú sa na gymnázium, tak nech idú na odbornú školu na študiny alebo učebný program. Lebo poviem príklad, čo povedal pán poslanec Šufliarský, 45 detí, predsa môžeme otvoriť dve triedy. No môžeme, ale keď otvoríme dve triedy a zo 45 zoberieme 45, to nie je potom škola, to je podľa mňa nejaká úschovňa alebo nejaký azyl pre všetkých proste. A nebudeme sa baviť o nejakej kvalite, lebo aká to bude kvalita, keď zoberiete všetkých. To ako keby sme do práce brali úplne všetkých, len preto, že prišli, že chcú ísť. Hej. To je o tom istom. A ešte si dovolím o tých podmienkach tých zamestnávateľov. Sú tu malé firmy, dobre, ale sú tu aj firmy veľké, ktoré zamestnajú 1400, 600 zamestnancov, 550, 600, 500, 400, 300 a oni asi vedia, vďaka svojim oddeleniam personálnym a podobne posúdiť, či majú dostatok tých absolventov, ktorí by mohli zobrať. Ja by som veľmi nerád sa dožil situácie, kde samozrejme my tu nedostatky, ktoré sú na úrovni štátu, nezmeníme. Ale vieme ich zmierniť a vieme nastaviť ten systém aspoň v našom kraji tak,
aby bol nejaký priblížený k realite. Lebo veľmi nerad by som bol, keby zase museli naši zamestnávateľi, ja teraz nebudem hovoriť ten príklad s predsedom vlády o tom rokovaní vo Vietname, o tých 50 000 Vietnamcov, ale keby naši zamestnávateľi museli hľadať pracovnú silu za hranicami Slovenskej republiky, keď my tu máme nezamestnanosť. Pretože ak je čo len jeden jediný človek nezamestnaný na Slovensku, tak musíme sa pokúsiť spraviť pre ňo všetko, aby ten človek sa mohol, ten absolvent sa mohol uplatniť. A nie, že odignorujeme požiadavky zamestnávateľov a necháme ich nech si do Polska, do Rumunska, na Ukrajinu hľadať zamestnancov. To je veľmi, podľa mňa, toto je ten sociálny aspekt, ktorý ste hovorili, že musíme použiť sociálny aspekt, pretože ide o nejaké to 1, 2, 3, 5 pracovných miest, ale v konečnom dôsledku ono, keď to správne nastavíme, raz to bude treba nastaviť, pretože aj pán poslanec Pôbič povedal, že to nie je dlhodobo udržateľné, tak v konečnom dôsledku zachránime alebo vytvoríme o mnoho viac pracovných miest, myslím. Ja už nechcem ako nejakú, ako vy ste povedali, že ste presvedčení, že to nepodpíšem, to nie je o tom, že presvedčený, nepresvedčený, to je o tom, že tu diskutujeme a snažíme sa nájsť niečo, čo by jednoducho nás niekde posunulo, len keď my navýšime ešte počet tried o mnoho viac oproti minulému roku a pričom počet žiakov klesne, tak matematická logika nám hovorí, že sa to blíži úplne zle. Ďakujem pekne. Pán poslanec Demian, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som na pána poslanca Topolského, do toho aj vy ste reagovali, síce to skúšej faktické, ale na pána poslanca Topolského. Lebo chcem podporiť, súhlasím s tým, čo povedal, že minimálne sme prípravu tohto všeobecného záväzného nariadenia zle odkomunikovali. Ak sme vedeli po minuloročnom schváľovaní VZD, na aké problémy nastali, zopakovala sa ten istý scenár, ako pred rokom prišli poslanci a navrhujú zvýšenie tried, tak sme naozaj už po, ako on povedal, už po minuloročnej skúsenosti sme si mali sadnúť a začať sa zaoberať tým, aby to tento rok možno dopadlo inak a aby sme tie predstavy zladili. Súhlasím s tým, že nedosiahneme, že všetci pôjdu na odborné školy. Jednoducho, tí, čo chcú ísť na gymnáziu, budú do toho gymnázia aj cestovať. Tí rodičia chcú mať z neho, alebo chcú, aby absolvoval gymnáziálne vzdelanie, tak budú mohol podporovať na vzdelávanie v inom okrese, prípadne v inom kraji. A tým je to aj to sociálne hľadisko, ktoré je s ním súhlasím, ktoré on načrtol, a to je to štúdium v mieste bydliska a nedochádzanie za štúdium a tým nižšie náklady pre tých študentov, ktorí sú sociálne slabší. Ďakujem pán poslanec. Jednou je to, ak dovolíte. My sme zachovali dostupnosť gymnaziálneho vzdelávania v každom okrese a nelikvidujeme gymnaziálne vzdelávanie. Návrhu úradu 48 tried bolo v podstate navrhnutých za úrad. Hej. Aj v okrese zostali gymnázia, nikde sa nič nerušilo, len sme sa snažili s tou výbernosťou. Nebudeme fakticky na fakticky, ale súhlasím s pán poslancom Sujom. To rozvrstvenie. Áno. Ja som za toto sa s vami viem stotožniť, o to viacej prekvapivé navýšenie gymnázia o jednu triedu v Banskej Bystrici. Pán poslanec Konárik, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. No, na jednej strane máme tu nejakú deklaráciu zamestnávateľov, ktorú tu používame ako najsilnejší argument pri tých počtoch tried, či zvyšovať alebo znižovať. Sám som zamestnávateľom, náš jediný podnik zamestnáva vyše 200 ľudí a z vlastných skúseností vám viem povedať, že je hlavne morálny problém s absolventmi stredných odborných škôl a gymnázií, ktorí čakajú, že budú mať nástupné platy 1000 eur. A toto je zásadný problém, ktorý nerieši to, že jednoducho či navýšime 5 alebo 15 alebo 30. Je to úplne jedno. Ale z vlastnej skúsenosti vám je povedať, že práve z tých stredných odborných škôl chodia najčastejšie študenti z tých, ktorých je veľký problém zamestnať práve z ich neskutočne skreslené názory o realite, o ich ďakujem pekne, nároky ohľadne platov. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec, ale to asi nie je otázka na nás, možno na nejakú východnú poradkyňu. Pán poslanec Sujar, nech sa páči. Ja súhlasím s Karolom, čo povedal, ale my dúkame v niektorých z profesiách, ktoré máme v rámci rodiny a podnikov, aj viac ako je 1000 eur, aj tak nevieme zohnať. Už je taký problém, že som bol za známy, čo sú Bystrici, čo majú nejaké podobné zariadenia, a vravia, že normálne už ponúkajú peniaze do Ukrajiny, vezme ukrajinského napríklad kuchára, žena robí upratovačko, deti chodia do školy. Proste nevie zohnať. A on dáva vystý si 1500. Ja v Bystrici napríklad nemám problém dať 1000 eur kuchárovi, ale neviem ho zohnať.
kuchárov mám od 50 do 60, odídu mi do dôchodku. Čašníkov, čo máme, možno takých 50, tak ich máme mladých. A dneska som volal na kávu, skôr ako som sem šiel. No obsahoval ma inžinierka a magisterka. Nemám vyučených čašníkov. A keď bol vyučený, z akéhoto akadémie z Brezna je veľmi dobrý, z Olova z podboru je tiež veľmi dobrý, len nie je taký počet, aby, alebo není z nášho, proste, že by tam išli, aby sa vrátili naspäť. Toto je problém tiež. Ďakujem, pán poslanec, ale len sa ťa spýtam, a prečo potom ty tiež sú vlastne z navyšovaným počtu gymnázií? Ale toto je presne, to nemáme ľudí, nie sú ľudí. Nech sa fakticko, na fakticko. Pán poslanec, vás nech sa páči. Ďakujem pekne, pán predseda. Mnohom, čo ste povedali, čo sa týka podpory toho odborného vzdelávania, sa dá súhlasiť. Ja by som chcel len ozrejniť situáciu za náš okres Krupina. V prvom rade tie dve triedy, ktoré sú momentálne požadované na gymnázium Andreja Slaptoviča, chceme, alebo je záujem aj na základe prieskumu zo strany rodičov skutočne spraviť z toho gymnázia výberovú triedu. Preto do 31.12. v zmysle zákona by sme vás chceli poprosiť, alebo riaditeľka, ktorí vzídu z výberového konania, by vás chceli poprosiť, aby sa jedna trieda preklasifikovala na 8-ročné gymnázium a robil sa výber už na základných školách. Skutočne, aby gymnázium sa stala tou výberovou triedou, o ktorej hovoríte aj vy. Čiže v tom prípade v pláne výkonov chceme dve triedy preto, lebo jedna trieda by bola gymnázia štvoročného a tá druhá by bola gymnázia osemročného, kde plánuje sa aj nejakým spôsobom spolupracovať so základnými školami, či kombinovať úvesky tak, aby sa dalo reflektovať na ten počet detí, ktoré by sa prihlásili. Ten záujem už u rodičov myslím si, že je, pretože robila si škola prieskum, určite aj pán Pap, ktorý tam pôsobil 3 mesiace, by vedel o tom povedať, že tá úroveň Krupinského gymnázia je skutočne dosť dobrá. Videli ste to aj sami, čo argumentovali, napríklad počet prijatých detí na medicínu bol vyšší ako gymnáziu Ľudovíta Štúra o Zvolene, čo je tiež taký, by som povedal, vec, na ktorej sa oplatí zamyslieť, čiže nie je to tak, že tá úroveň by tam nebola. Súhlasím s Mirkom Sujom v jednom, že my, nie že by som nesúhlasil u mňa celých veciach, ale v jednom určite áno, že my okresy, ktoré sme menšie, máme problém s autobusovou dopravou. To som spomínal aj na zastupiteľstve, ktoré sme mali v Bartošovej Lehotke. Jednoducho, ak my nedokážeme tým deťom poskytnúť kvalitné a včas spojenie, a netýka sa to len detí, týka sa to aj Krupiny, zo spodnej časti okresov, ale napríklad do gymnáziu v Krupine majú záujem študovať aj deti z Dobrej Nivy, Babinej, Pliešovej, Cásy. To sú pomerne veľké obce, ale ak my im nevieme poskytnúť áno a pomôcť dobrý spoj, tak tie deti jednoducho k nám neprídu. A samozrejme, že väčšie mestá, alebo väčšie okresy, kde spádovo tie autobusy končia, majú potom výhodu v porovnaní s našimi okresmi, ktoré sú v tomto prípade medzi tie menšie určite Radím aj Detvo aj Krupinu. Čiže toto ponímam ako za veľký problém a tu by som chcel, aby sme spravili nejaké spoločné stretnutie, tak ako pán riaditeľ vravel, aby sme ráno a popoludní tie linky nastavili tak, aby aj malé okresy boli zrovnoprávnené s tými okresmi veľkými. Čiže k tej kvalite sa už vrácať nebudem. Čo sa týka tých skúseností s duálnym vzdelávaním, myslím si, že sa fakt už vymyslené. Zo sociálnym to bez problémov fungovalo a dneska sa tvárime, že sme vymysleli teplú vodu, nevymysleli sme nič nové. Akurát, že ten rozbeh po tých 25 rokoch devalvácie toho systému duálneho vzdelávania a práve podpory rôznych súkromných škôl, ktoré navznikali hlavne v rokoch 98 až 2006, znamená to, že dnes tie deti dostať nazad je veľmi problémové. Poviem vám konkrétny prípad, videl som v petícii, je podpísaná spoločnosť Lind, je to najväčší zamestnávateľ momentálne v Krupine, priamo v meste, najväčší v rámci Slovenska je COB jednota, ale čo sa týka z nich, práve špeciálne pre túto spoločnosť bol otvorený odbor Čalúník, Krajčír, no firma platí najviac v rámci platového stropu v rámci okresu. Počet detí, ktoré prejavili záujem, bol 0.
Čiže vidím tu problém, že tie deti jednak nemajú vzťah k fyzickej práci, nechcú robiť. A fakt každý chce byť vysokoškolák, pretože štát, dovolím si tvrdiť, tak zdegradoval ten systém, že tú vysokú školu dneska fakt vyštuduje každý, len je otázka, že kto. Hej, čiže ak sa nezačne aj z pozície štátu niečo robiť s počtom univerzít a vysokých škôl, tak my tu budeme zbytočne sedieť a zamýšľať sa nad tým. Možno, že nad čím by som sa zamyslel a kde by možno stálo o tom rozprávať, sú súkromné a cirkevné školy, o ktorých vieme, že dlhodobo nám produkujú slabších žiakov. A tu by som určite sa zamyslel nad tým, že ak použijem prirovnanie ako Lacko Topolský, tak bližšia košela ako kaba. A tu si viem predstaviť, že by sme podporili naše školy, ktoré zaradili Banskobystrický samosprávny kraj a nepodporovali by sme súkromné a cirkevné školy, ktoré tie výsledky nedosahujú podľa môjho názoru adekvátne. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec, na čo sa asi deje, lebo ja musím s vami súhlasiť, no máme teraz to veľmi pekne povedali a ja musím znova upozorniť zastupiteľstvo, že túto myšlenku, čo ste povedali, napriek tomu tom návrhu, ktorý predložil pán poslanec Bagačka, je navýšenie tej pre súkromné školy, pre cirkevné školy na úkor našich vlastných Banskobystrickom kraji. Pán poslanec Družbacký, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ťažko sa reaguje vo všetkých týchto celých rozprávach, ale u kolegu Bagačku v tom návrhu sa nepremietli takisto zmeny, ktoré sme dávali za okres Volena, takisto sa jednajú o gymnázia. Takže ak dovolíte, navrhujem zmeniť v paragrafe 5 v časti okresu Zvolen počet tried gymnáziu Ludovita Štúra zo 4 na 5 tried, gymnázium Kaličiakova 87 Zvolen z 1 na 2 triedy, konzervatórium Kaličiakova Zvolen z 0 na 2 triedy. Tie odôvodnenia sú rôzne, ale dá sa povedať, že v podstate toto je jediná taká stredná škola, ktorá hovorí o vzdelávaní sa umelcov a vyvádzaní talentov, takže aj toto sú dôvody na to, aby sme to tam zapracovali. Ďakujem pekne. Môžem reagovať na vás? Takúto umeleckú školu máme túto konzervatórium, ktorého úroveň v porovnaní s inou školou je trošku vyššia. A ďalšia vec, ktorú som ešte chcela povedať, napríklad súkromné gymnázium má všude na celej škole 23 žiakov. Tak neviem, a túto máme vyššie stovky, takže neviem, o akej kvalite sa tu ideme rozprávať. Všetko, pán poslanec? Ďakujem, pán poslanec Bagačka, Slatisko, mi sa páči. Ďakujem pekne. Chcel požiadať návrhovú komisiu, aby pokiaľ sa bude hlasovať o mojom pozmeňujúcom návrhu o týchto štyroch školách sa nehlasovalo a uvidím, ako dopadne hlasovanie o návrhu pána Družbarského. Ďakujem. Pán poslanec, ak prejde návrh pána poslanca Družbackého, tak vlastne... Ja pre istotu. Sa to vlastne doplnilo. Pán poslanec, kolegy, sa páči. Ďakujem za slovo. Veľa bolo už povedané a je zveľa názorný. Môžem súhlasiť, ale ukazuje sa, že kým zastupiteľstvo nášho kraja bude rozhodovať o VZN-ku, o určení počtu tried, tak stále bolo, bude a je a priori politickým rozhodnutím, čo je legitimné, beriem to. Z môjho pohľadu, ako vedel by som si predstaviť, že o počte tried by nerozhodovalo zastupiteľstvo, ale by rozhodovala v podstate nejaká nezávislý nejaký orgán, odborný prvomrade. Toto ale je samozrejme dneska nevyriešené, je otázka, či by sa to aj dalo vyriešiť, ale takýto pocit, ako mám, a ja túto debatu absolútne beriem úplne normálne, v pokoji, a pretože je zastupiteľstvo politickým orgánom. Ale nehovorím na škodu veci, že tie argumenty, ktoré tu odznievajú a
podstate ja s nimi musím povedať, že súhlasím, že mali by sme v podstate rešpektovať názor ministerstva školstva, názor 22 členovej skupiny, ktorá odporúča nám, aby sme tých našich 9-takov rozdielili v pomere takom, ako navrhujú, to znamená 25% na gymnázia zvyšok na stredné odborné školy. Samozrejme, to treba povedať, že stredné odborné školy majú svoje veľké problémy. To teraz nie je tak, že keby sme to rešpektovali, takže všetko je v poriadku. Stredné odborné školy majú skutočne svoje veľké problémy a čaká ich takisto ešte cesta za účelom zlepšenia. Ja som v Bartošovej Lehovke spomínal vám a kolegovi Topolskému aj Karolovi Konárikovi, že som chcel povedať, že toto, čo ty máš, Karol, tie problémy sú reálne a legitimné, áno. Ale napríklad škola Žiari nad Hronom, tá súkromná stredná odborná škola technická, ktorého zriadovateľom je ten Intech, čo je súbor právnických osôb, a aj firmy, ktoré sú tu podpísané v tej deklarácii, prvých 7 je presne, to sú tie firmy, veľkí zamestnávateľia, a medzi nimi napríklad Nemak ide rozširovať v podstate výrobu a ide prijímať ďalších 100 v podstate zamestnancov. Má problém aj tak, lebo táto naša škola nestačí v podstate pokryť všetky nároky. Áno. A Lacko Topolský, Intech, vy mali ste príkladom pre celý kraj a pre celé Slovensko, lebo už 7 rokov reálne tam funguje jedno pragmatické, kvalitné, duálne vzdelávanie. Ja som výsledky hovoril, ja len poviem toľko, že študenti, ktorí tam skončia, 95% sa umiestňuje rovno tam, berú štipendia, prepojená je prax, takže ako dá sa aj bez rozhodnutia štátu v podstate riešiť problém. A dávam to teda do pozornosti a určite Intech je pripravené, aj deklarovalo, poradiť v podstate aj v iných regiónoch, pokiaľ by bolo záujem o podobne duálne vzdelávanie, lebo 7 rokov je 7 rokov. Takže ako ja mám problém, musím povedať, ako s tým navýšením tých gymnázií, pri rešpektovaní samozrejme dostupnosti, kvality, ekonomického dopadu, aj národnostného aspektu. Všetko viac menej bolo tu povedané. Niekde ale sa mi vidí jednoznačne zbytočne navyšovať počty tried gymnázií. Ja sám samozrejme podporujem navýšenie tej strednej odbornej školy obchodu a služieb Žiari nad Hronom z 3 tried na 4. Ide o kvalitnú školu, ktorá má tiež vysokú mieru uplatnenia sa na trhu práce. Ja som to už povedal. Škola, ktorá má skutočne kredit, tak má aj záujemcov. Gymnázium Milana Rufusa v Žiari nad Hronom sa prihlásilo 127 záujemcov, 90 bolo prijatých. Takže zvyšok v podstate jednoducho sa urobil výber. A pretože máme tam ešte jednu neštátne gymnáziu v Černici, mám na to taký názor. A to z takého kvalitatívneho hľadiska je to jednoducho v podstate škola, ktorá podľa môjho názoru ťažko môže prežiť. Pretože pokiaľ mám dobré informácie, 8 žiakov sa hlási do prvého ročníka a celé gymnázium má menej ako 30 študentov. Ako vieme si predstaviť, že ako to môže mať nejakú v podstate ako úroveň. A nechcem sa nikoho tam dotknúť. Áno. Ale z môjho takého hľadiska ekonomického, ako to ma menej zaujíma, pretože zriadovateľom nie je župa, ale zriadovateľom je jedna švédska spoločnosť, ktorá si tento deficit musí vykryť. Áno. A nehovorím, že je to ako jedno, že mi to je jedno, len ako musíme aj takýto ako pohľad na to urobiť. Takže je to veľký problém a to, čo som v faktickej poznámke povedal, verím tomu, že po voľbách v roku 2016 rezor školstva bude nastavený na nové systémové zmeny. Ďakujem.
Ďakujem, pán poslanec, ja sa vám dovolím znova zopakovať, že návrh počtu dejtorých ročníkov, ktorý vypracoval úrad, vychádzal z odporúčania Krajskej rady pre odborné vzdelávanie, ktorá je založená už bývalým predsedom pánom Murgašom. Čiže ja som tam nerobil ani žiadne personálne zmeny, ani nič. My sme ten orgán poradne akceptovali ako ľudia, ktorí majú čo do školstva čo povedať. Takže pán poslanec, to bol som na vás. Návrh na doplnenie o nejakého školského inšpektora je na zváženie, ale my sme tú vec nejakým spôsobom nemenili, pretože dovtedy nikto krajskú radu nespochybňoval ako nejaký odborný orgán, ktorý v tejto veci je kompetentný. Pán poslanec Bagečka, nech sa páči. Ja len v krátkosti taká reakcia. Myslím si, že aj zastupiteľstvo samozrejme má do zákona to právo schvaľovať tieto počty. Ale tak, ja som spomínal, že na predchádzajúcom zastupiteľstve, pokiaľ možno, že by sa nemenili tak ľudia často aj na tom odbore školstva, tak ja som bol s pani Štankovou vtedy ústne dohodnutie, že si skôr k tomu sadneme ako komisia a že skôr si tieto veci prejdeme. To už je akože za nami. Viem si predstaviť do budúcna v marci začať pracovať v rámci komisie a po jednotlivých okresoch na tomto novom materiáli. Nefandím si, že bude úplne 100%, ale myslím si, že aspoň niektoré veci by sme vychytali. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Topolský, nech sa páči. Pán predseda, ja si myslím, že zle, že ste to nezmenili. Mali ste šancu, keď ste nastúpili, pozrieť sa, aké je zloženie Rady pre odborné vzdelávanie. Lebo Rada pre odborné vzdelávanie bude svojej línii pôjde. To je ako normálne. Ani sa nečudujeme. Ale to neznamená, že Rada pre odborné vzdelávanie nám bude rozprávať aj gymnáziál. On bude rozprávať, že menej tried gymnáziálny, ale my potrebujeme aj inžinierov, stát a upy idú, inovačné. My potrebujeme aj vzdelaných. Samozrejme, druhá vec je, chyba je, že aké sú nastavené prijímacie konania na gymnáziách, že tam nie idú tí, ktorí na to majú. Pretože financovanie je zle, my to nevyriešime na žiaka. Žiak to nesie peniažky normatívne. Ďakujem, pán poslanec Tomáš, nech sa páči. Čas. Ďakujem za slovo, pán predseda, kolegyne, kolegovia. Neplánoval som vystúpiť, ale niektorí moji kolegovia ma k tomu nepriamo vyzvali a to je otázka dopravnej obslužnosti a dostupnosti. By som sa rád teda pridal k návrhu kolegov Suju a Vlazana, pretože tento problém pociťujeme aj my v okrese Žarnovica, najmä teda tých okrajových častí, najmä mesta Nová Baňa. Takže myslím si, že to je tiež forma prostriedok, ako nejakým spôsobom získať viacej žiakov do našich škôl, ale tým nie, že si zoberieme v rámci okresu alebo susedných okresov v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja, ale určite by sme vedeli pritiahnuť aj žiakov z Nitrianskeho kraja, pretože veľa detí chodilo z Kozároviec, Odlevíc, z Nového Tekova, a z tých častí južnejších do Novej Bane, do gymnázia, vzhľadom na to, že sa zmenili pomery, čo sa týka dopravnej obslužnosti, deti tam odišli z týchto škôl do Levíc. Druhú vec, hovorilo sa, že malo sa začať pripravovať skorej. Ja som to na tom stretnutí rovnako prezentoval, tento môj názor, ale ja to chcem možno ako príklad dať. V Žarnovickom okrese my sme sa zhruba pred možno 4 mesiacmi stretli v Žarnovici na strednej odbornej škole, kde boli pozvaní, teda okrem nás dvoch ako poslancov Banskobystrického samosprávneho kraja, mňa a Kamila Danku, všetci riaditelia základných škôl a všetci významní zamestnávateľia. A myslím si, že tam sme si jasne povedali, aké smerovanie by malo ísť, aby naše deti z tohto okresu mali dobré vzdelanie a aby potom sme ich dokázali aj umiestniť na trhu práce, ale zhodli sme sa v jednom, že veľmi, ale veľmi intenzívne musíme začať pracovať s rodičom, pretože ten je rozhodujúci a dá sa povedať v tom veku rozhoduje, že kde to dieťa pôjde, aspoň vo väčšine alebo podstatnej časti prípadov. Takže to bol nejaký výstup a z toho vychádza to, že vlastne v našom Žarnovickom okrese
vlastne ani nebol žiaden problém a tie triedy sú nastavené, som povedal, aj uplatňovali si riaditelia škôl adekvátne tomu, koľko je tam detí a akú stupeň a formu vzdelania by sme chceli dosiahnuť. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Šimko, nech sa páči. Ďakujem pekne, máte to dáme. Vážené kolegyne, kolegovia, vážení pán predsedám. Je to skutočne ťažká téma, čo teda momentálne prejednávame, a dovolím si povedať, že v závere padne politické rozhodnutie, pretože mám taký pocit, že zrejme to ináč asi nic nepôjde. Ja nie som taký odborník, ako je napríklad pán Topolský a ďalší, ktorý som pracujete, ale ja sa na túto vec pozerám obyčajným sedliackým rozumom. A sedliacký rozum mi diktuje toto. Áno, tento rok sme mali 5531 študentov, na budúci rok očakávame 4860, to znamená o 671 menej. Budúcka vedenie VUC na druhej 48, no a my ako poslanci, alebo teda poslanecký zbor, klub, skôr sociálna demokracia 59. No ale dajme si otázku, čo vlastne naša Slovenská republika potrebuje? Či potrebuje vychovávať ľudí, študentov pre úrady práce? Mám taký pocit, že my potrebujeme v každom prípade murárov, tesárov, klampiárov, kuchárov, čašníkov a tak ďalej, to znamená odborné školy v každom prípade. Ale prosím, zvažujeme, čo urobíme. Ja osobne som presvedčený, že v danom prípade sa tu nenájde poslanec z VUC, ktorý by nerokoval za posledné 2-3 týždne s niektorým riaditeľom strednej odbornej školy alebo strednej školy. Každý lobuje, lobuje a lobuje. Takže za to hovorím, že predpokladám, že to máte politické rozhodnutie, verejne tomu nepovídeme. Áno, pán Topolský, ako si naznačil, jednoznačne bude to v rovine, čo, kto, koľko otrhne z toho spoločného koláča. A teraz fakt zvažujme, komu teda vyhovieme. A preto ja osobne navrhujem jednu vec. Skúsme pre tejto školy, pre týchto riaditeľov odsú asi tej triedy, ako to navrhujú prevádzajú poslanecký zbor alebo klub Sme sociálna demokracia. Pán predseda, ja vás fakt prosím, odpíšte to uznesenie, čo príjmu, lebo viem, čo príjmu, samozrejme, všetci vieme, čo sa príjme dneska. A keď k 1.9.2016 ten, ktorý riaditeľ nezabezpečí tých 17 študentov v tejto triede, prosím, zrušme to. Príjmime nejaké takéto uznesenie a dovolím si, bude pokoj v rámci celého kraja. Takže toto je moje stanovisko. Ak dovolíte však, aby som ja zaloboval, pretože osobne toto nebol návrh pána poslanca Bagáčku, to je návrh, pokiaľ dobre viem, návrh komisie školstva. Ale teda, keď on teda navrhuje, ja sa nebudem starať o ostatných okresov, prosím kolegovia, vy na to máte tam istý prehľad, ale dovolíte, hádam pár slov, že som sa vrátil k okresu Vymarská Sobota. Áno, tu je istý návrh zo strany BBSK, to znamená vedenia odboru školstva. Ja osobne čítam obchodná akadémia, kadeštevná akadémia, Rimavská sobota, tu je návrh 2. Ja osobne viem, aké sú tam pomery, tá škola dokáže zabezpečiť žiakov na 3 triedy. Prosím, navrhujem 3. Stredná odborná škola Jesenského Tisovec, pán Bagaška navrhol 2, prosím, podporujem túto myšlenku, jednoznačne viem, že tí ľudia to vedia zabezpečiť. Ale poďme teraz ďalej, gymnáziu Mihaja Tompu. Samozrejme, toto je nula zo strany VUC BBSK. Ja samozrejme, lebo som presvedčený, že riaditeľ tejto strednej školy zabezpečí, takisto navrhujem jednu triedu, ako navrhuje pán poslanec Bagáčka. No ale tu je ten posledný bod na tejto strane, súkromná stredná odborná škola, to je Trhovisko Rimavská Sobota. Je to súkromná stredná odborná škola z Dunajskej stredy. Kolegyne, kolegovia, táto stredná odborná škola prišla do Rimavskej Soboty, a mám taký pocit, že táto stredná odborná škola v okrese Rimavská Sobota široko ďaleko páčuje. Nemyslím to urazovo, myslím to skutočne vážne, pretože do tejto strednej odbornej školy chodia nie len zo samotného mesta Rimavskej Soboty okresu. Táto stredná odborná škola beží ako Krtíž, Lučenec, Veľký Krtíž, teda Revúca, dokonca aj z Rožňa, aj z Rimavskej Soboty. Dneska majú vyše 400 žiakov. Áno, pán Bagáčka navrhuje 2, ja pre zmenu navrhujem teda 3 a mám taký pocit, že stredná odborná škola obchoda služieb tu niečo zavinila. Pretože áno, oni otvárajú maďarské triedy a kde bolo vedenie strednej odbornej školy obchoda služieb v Zinárskej Sobote, kde zaspali dolu. To znamená, bohužiaľ zvíťazí títo ľudia, tak za to hovorím, je tu šanca a oni nebudú do samotného mesta Zinárskej Soboty žiakov, ale z celého regiónu. Takže v
Za to vás ešte raz prosím, pán predseda, pretože ja osobne som presvedčený, že tu zrejme už je politické rozhodnuté, politicky bude prijaté uznesenie. Ja vás fakt prosím, pretože toto my musíme prijať do konca. Božka, prosím, tak pekne, ja som to nevyrušil. Tak vás prosím, že aby sme teda prijali toto rozhodnutie, a vás prosím, pán predseda, že odpíšte to, aby nebol ten lobby prostredníctvom ministerstva školstva, pretože aj tak zrejme to dopadne tak, ako si to predstavujem. Takže ďakujem pekne, to je môj stanovisko. Ďakujem, pán poslanec, faktičko, pán poslanec Demian, nech sa páči. Ja som sa s faktickou prihlásil ešte skôr, ako začal kolega Šimko predkladať svoje doplňujúce pozmeňujúce návrhy, ale som vážená kolega pripravený na podporenie plné návrhy na doplnenie počú prvých tried v okrese Rimavská Sobota. Len sa pýtam, či som s mojim sediackým rozumom pochopil správne. Chceš, aby sme okrese Rimavská Sobota hlasovali samostatne? Ale nemáme návrh. Nemáme len dva návrhy. Dal návrh? Písomne ešte nie. Sediackým rozumom. V prvej časti vystúpenia poviem, že súhlasím s tým, že je málo detí a veľa tried, a potom navrhnem tri ďalšie. No nie, taká, ale trošku mi zastal rozum. Ja som najprv čakal, teda, že ten pozmeňovací návrh bude, keďže v tom prvom vystúpení v prvej časti bolo, že tých gymnázií je veľa, že pán poslanec navrhne zníženie gymnázií v Rimavskej Sobote o po jednej triede, a to by vtedy korešpondovalo, nemôžem reagovať na mňa, keď ja fakticky reagujem, to by znamenalo, že to korešponduje s tou prvou časťou vystúpenia. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Pán poslanec sa hlasí s faktickou, ale s faktickou na faktickú sa... Prvý sa chcem teraz prísť na diskusiu, tlačí rovný. Keď sa môžete prihlásiť druhý diskusný príspevok. Pretože nech sa páči, pán poslanec. To nefunguje, ale ide. Vážim vám poslanec Bagačka. Áno, je to ťažká téma, ako som v úvode povedal, a ty si očakávam, že teda napravňujú, teda aby sme znižili počet práve žiakov do tried, čo sa týka vzniknutí. Ja som vám povedal jednoduchšie, bude to politické rozhodnutie. Prosím, dajme šancu jednotlivých riaditeľov všetkých škôl stredných. A k 1.9.2016 nepreukáže nám, že má 17 študentov, žiakov, no tak to zrušme. Ako by sa nedalo? To je najrozumnejšie riešenie. Dajme šancu každému. Nie len tým, ktorý už povie to napríklad, ty navrhuješ, pán Bagačka. Dajme šancu aj tomu, čo ty navrhuješ, ale aj tým, ktorý ja navrhujem. A potom uvidíme, čo bude 1.9.2016. Ak teda nemajú, tak to zrušenie a tým pádom tých študentov rozdielne. Ďakujem, pán poslanec. A niekto už do diskusie, tak diskusiu končím. Budeme teda hlasovať o jednotlivých pozmeňujúcich návrhov. Najprv budeme hlasovať o návrhu pána poslanca Šimka, takže počkáme na písomné predloženie návrhu návrhu komisii. Yes.
Poslanca Šimka, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Takže dostali sme tri poslanecké návrhy, pričom prvý od pána poslanca Šimka. Zastupiteľstvo VDSK navrhuje obchodnú akadémiu v počte 3, tretú odbornú školu Tisovec v počte 2, stredná odborná škola obchodná služie v počte 4, gymnázium Bilovská Sobota v počte 1 a súkromná stredná škola Trhovisko Rumovská Sobota v počte 3. Poprosím hlasovať. Ďakujem, prezentujte sa. Hlasujte o tomto pozmeňovacom návrhu.
Dobre, takže tento návrh pozmeňovací bol schválený. Budeme pokračovať ďalším návrhom pána poslanca Družbackého. Poprosím prečítať návrh uznesenia. Poslanecký návrh pána poslanca Družbackého. Zastupiteľstvo VDSK navrhuje zmeniť v paragrafe 5 v časti okres zvolen počet tri gymnázium Štúra, Hronská 3, zvolen 4 zo 4 na 5 tri. Súkromné gymnázium Kalinčiakova 1 na 2 triedy. Súkromné konzervatórium Kalinčiakova 0 na 2 triedy. Súkromná stredná umelecká škola scenického výtvarníctva z 0 na 1 triedy. Poprosím o hlasovanie návrhu. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte o pozmeňovacom návrhu poslanca Družbackého. Poslanecký návrh bol schválený, budeme pokračovať hlasovaním o poslaneckom návrhu pána poslanca Bagačku, ale pán poslanec, chcem sa spýtať, vzhľadom na schválený poslanecký návrh pána poslanca Šimka, či upravujete váš návrh, že okrem paragrafu týkajúce sa okresu Rimavská Sobota? Lebo ak by sa schválil aj váš, aj ten, ktorý už je schválený od pána poslanca Šimka, tak máme konflikt. Áno, čiže okrem paragrafu upravujúceho okres Rimavská Sobota a okrem paragrafu upravujúceho okres Zvolen. Dobre, takže potom návrh uznesenia to treba tak upraviť. Mimo konkrétnej školky je mali svoj pozrejúci návrh Rúbacký a Šimka. Pán poslanec, ale pán poslanec Družbacký svoj uznesením zmenil znenie celého paragrafu toho uznesenia. Šimko nie, áno, ale pán poslanec Družbacký áno, čiže... Za okres Zvolen. Za okres Zvolen. Čiže bude tam musieť byť uvedené, že okrem paragrafu, ktorý upravil okres Zvolen, a okrem škôl, ktoré boli upravené poslancom... Pán poslanec Konarík, treba to tak upraviť, teda ako pán poslanec Bagačka to myslí. Čiže mimo paragraf, ten, ktorý upravuje okres Zvolen a mimo škôl, ktoré sú upravené návrhom pána poslanca Šimka. Pán predseda, toto je jeden paragraf, paragraf 5. Upravuje všetky okresy, takže... Dobre, rozumieme si. Okrem paragrafu... Okrem škôl upravených návrhom poslanca Družbackého a poslanca Šimka. Okrem škôl spravených ostatných poslaneckých návrhov. Takže máme tu poslanecký návrh poslanca Bagačku, zastupiteľstvo VDSK navrhuje schváliť školy podľa prílohy, tak ako bolo prednesené, a zároveň okrem škôl, ktoré navrhuje poslanci Šimko, Zajmavskú Sobotu a Družbacký, poslanec Družbacký, za okres Zvolen. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte. Poslanecký návrh pána poslanca Bagačku bol schválený a teraz budeme pokračovať hlasovaním o celom bode v zmysle schválených poslaneckých návrhov. Poprosím prečítať návrh uznesenia. Zastupiteľstvo BBSK schváluje bode A1, tak ako je všetké. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte.
Konštatujem, že uznesenie bolo schválené, takže budeme pokračovať ďalej zasadnutie zastupiteľstva. Pokračujeme návrhom všeobecne záväzného nariadenia Banskobystrického samosprávneho kraja o poskytovaní dotácií z vlastných príjmov Banskobystrického samosprávneho kraja účelov určených na rozvoj cestovného ruchu v Banskobystrickom samosprávnom kraji. Predkladateľ je magister Černaj, vedúci oddelenia kultúry a cestovného ruchu. Ďakujem za slovo, pán predseda, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci Banskobystrického samosprávneho kraja. Predkladám návrh všeobecného záväzného nariadenia Banskobystrického samosprávneho kraja o poskytovaní dotácie vlastných príjmov Banskobystrického samosprávneho kraja účelovo určený na rozvoj cestovného ruchu Banskobystrického samosprávneho kraja. V zmysle zákona číslo 302/2001 Zbierky zákonov o samospráve vyšších územných celkov a zákona číslo 539/2008 Zbierky zákona o podpore regionálneho rozvoja. Úlohou samosprávneho kraja je zabezpečovať všestranný rozvoj územia regiónu, podporovať rozvoj potenciálu územia, podporovať ochranu pamiatkového fondu a koordinovať rozvoj cestovného ruchu. Na základe toho jednou z hlavných priorit Banskobystrického samosprávneho kraja trvalodržateľný systematický rozvoj cestovného ruchu a zvyšovanie atraktívnosti územia. Z tohto dôvodu predkladáme uvedený návrh na podporu rozvoja cestovného ruchu, ktorý má za úlohu podporovať projekty so špecifickou prioritou na zvýšenie a doplnenie kvality služieb poskytovaných v cestovnom ruchu prostredníctvom projektov zameraných na rozvoj infraštruktúry pre aktívne a kultúrno-spoznávacie formy cestovného ruchu, napríklad výstavba nových, rekonštrukcia, modernizácia, rozširovanie prvkov infraštruktúry, ako sú napríklad detské areály, odpočívadlá, parkoviska, hygienické zariadenia, vyhliadkové veže a podobne, vrátanie ich vybavenia blízkosti kultúrnych, historických objektov, prírodných a iných atraktivít, rekonštrukciu národných kultúrnych pamiatok podmienených prístupom širokej verejnosti a výstavba nových turistických, cykloturistických a iných trás, vrátanie ich značenia. Uvedený materiál bude prejednaný na Komisii regionálneho rozvoja cestovného ruchu, na Komisii územného plánu a životného prostredia a Komisii financií a stavby majetku. Ďakujem pekne, otváram túto bodu diskusiu. Pán poslanec Demian, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážené kolegyne, kolegovia, Komisia financií a správy majetku zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja prerokovala tento návrh všeobecného záväzného nariadenia na svojom zasadaní 5.10. a odporúča zastupiteľstvu návrh schváliť s jedným pozmeňujúcim návrhom, ktorý sa týka článku 6 odstavca 3. Sme diskutovali o rozdeľovaní finančných prostriedkov, tento odsek 3 hovorí práve o tom, navrhujeme, aby rozdeľovanie finančných prostriedkov, ktoré sú určené na rozvoj cestovného ruchu, prebehlo v Komisii regionálneho rozvoja cestovného ruchu zastupiteľstva BBSK, teda článok, alebo odsek 3 článku 6 bude znieť, BBSK rozdeľuje finančné prostriedky určené na rozvoj cestovného ruchu v Komisii regionálneho rozvoja cestovného ruchu zastupiteľstva BBSK. Máme za to, že netreba vytvárať nové štruktúry, keď chápeme, že to odborné zázemie tam predkladateľ chcel mať, ale myslíme si, že úrad si svoje povinnosti splní, posúdi žiadosti a komisia už potom na základe posúdenia žiadosti môže kvalifikovanie rozhodnúť. Chcem ešte vyvinúť, že aj to, že sme pristúpili k samostatnému všeobecnému záväznému nariadeniu, keď sa to dalo, formálne sa to dalo riešiť aj cez VZN-ko o dotáciách, ktoré číslo 25 z roku 2014, lebo ide o, dá sa povedať, o dotácie, aj v zmysle tohto VZN-ka, ale tým, že vyčleníme samostatné VZN, že vyčleníme samostatný rozpočet, dávame istú prioritu pre rozvoj cestovného ruchu. Verím, že do budúcna, hlavne ten článok, čo sa týka článok 2, odsek 2, výšku finančných prostriedkov, že do budúcna sa k nej vrátime, lebo si myslím, že tých 130 000 eur je relatívne začiatok a relatívne málo na to, aby sme aktívnejšie vstúpili do podpory cestovného ruchu v kraji. Ďakujem.
Ďakujem, pán poslanec Mirkuš, nech sa páči. Ďakujem pekne, ja veľmi stručne, zaujímavé, že som sa nemohol zúčastniť v komisii a prečítal som si trošku podrobnejšie, myslím si dosť zmysluplné VZN. Chcem len doplniť malé pozmeňujúce návrhy. V článku 4 odsek 2 sa hovorí o tom, kedy sa dotácia nemôže poskytnúť prijímateľovi. Bude za predchádzajúce 2 roky, ak použil finančné prostriedky inak ako mal schválené, obe za predchádzajúci rok, ak nepredĺžil vyúčtovanie podľa dohody a po C, že ak v predchádzajúcich 2 rokoch, nebudem citovať, nemám to tu celkom, ale skrátka nehovorí pravdu o svojich záväzkoch voči VZK. Myslím si, že keď ide o dotáciu, nemalo by to byť ohraničované nejakými rokmi a navrhujem bude ABC za tie termíny dať v minulosti, znamená kedykoľvek v minulosti. A v článku 8, odsek 15, sa hovorí o tom, že prijímateľ je povinný zúčtovať minimálne 50% z vlastných zdrojov. Týmto končí, tam chcem doplniť vetu, úplne na samý záver. V prípade nesplnenia tejto podmienky je prijímateľ povinný poskytnúť dotáciu vrátiť. Všetko ďakujem, dávam na vôľu komisie. Ďakujem, pán poslanec Dubola, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážený pán predseda, povinný kolegy a prvnúť, aby som vás informoval ako predseda komisie pre regionálny rozvoj cestovný ruch, že materiál bol prerokovaný na zasadnutí komisie 1. októbra. S tým, že bolo prijaté uznesenie vzatky na vedomé odporúčanie, aby bol zopratý, teda bol zmenený v bode 6, tedy všeobecného záujmu naradenia mechanizmu schváľovania projektov zastupiteľstvom. V zásade si myslím, že nemáme problém s toto, že sa zdáva, ktorý pred chvíľou predstavil pán poslanec Demian Tomko za komisiu regionálnu rozvoj cestovnú ruchu. Ďakujem, pán poslanec Tomáš, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán predseda. Ja len veľmi krátkosti, pretože ja som bol jedným poslancov, ktorý nejakým spôsobom sa dotazoval na zriadenie krajskej organizácie cestovného ruchu a keď som sa zúčastnil možno dvoch zasadnutí predsedov oblastných organizácií cestovného ruchu tu na samosprávnom kraji, veľmi rýchlo som pochopil, že jednoducho v nejakej dohode nedôjde a týmto VZN-kom myslím si, že tú sumu, čo sme vyčlenovali vtedy 10 000 eur na okres, je ďaleko zmysluplnejšie použiť do sníctva tohto VZDK, takže poprosím, aby o podporu. Ak môžem, toto posledné pracovné stretnutie, ktoré zvolal pán predseda, sa konalo 9.6. s všetkými oblastnými organizáciami cestovného ruchu, kde tá nezhoda stále pretrváva, je to vlastne rozdiel medzi veľkou oblastnou organizáciou a malou oblastnou organizáciou, kde je jednotlivé tie prioryty. Majú rozdiel napriek tomu, že úrad pripravil nejaké priority, aj tá nezhoda nezišla, dohoda nezišla. Preto pán predseda navrhol, že v takomto duchu by sme mohli napomôcť a do budúcna by sa uvidelo, či by jednotlivé vlastné organizácie cestovného ruchu našli tú spoločnú reč pri zakladaní tejto organizácie, ale zatiaľ sa dohodli a všetko vlastné organizácie s tým súhlasili. Ak už nikto diskusie, tak by som to zhrnul. Návrh toto všeobecné záväzné nariadenia vyšiel na základe neprekonateľných rozporov medzi jednotlivými oblastnými organizáciami, kde nebolo možné nejakým spôsobom dôjsť k ani prvému kroku zakladania krajskej organizácie cestovného ruchu, pretože každá tá oblastná organizácia mala úplne iné predstavy. Niektorí chceli od nás peniaze na administratívu, niektorí chceli na propagáciu, niektorí chceli na vytvorenie nejakých hodnot v cestovnom ruchu a tie nezhody medzi nimi boli tak veľké, že tam sa nedalo, jednoducho sa nedalo nič. Takže toto by mal byť taký nejaký mechanizmus, pomocou ktorého vieme alebo budeme vedieť pomôcť reálne zlepšiť infraštruktúru v cestovnom ruchu, nie na nejaké propagačné kampane, ale na všetky nejaké reálne veci, ktoré môžeme za tie krajské peniaze postaviť. Pán poslanec Demian, nech sa páči ešte. Krátku faktu, pán predseda, že ešte nemali rezignovať na to, aj vzhľadom na to, že tá úloha tej krajskej organizácie by...
Chcem len na vás reagovať, že by sme nemali rezignovať na založenie tej krajskej organizácie na podporu cestovného ruchu. Ja viem, že tie rozdiely v názory sú rôzne, ale snažiť sa ich postupne zjednocovať a hľadať spôsob, ako tú krajskú organizáciu založiť. To len fakticky. Ďakujem. Ešte niekto diskusie? Dobre, takže diskusiu končím. Budeme teda hlasovať najprv o jednotlivých pozmeňovacích návrhoch. Začneme pozmeňovacím návrhom pána poslanca Mikuša. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Vážený pán predseda, návrhová komisia obdržala dva poslanecké návrhy. Prvý od pána Mikuša, a to zastupiteľstvo ZBSK schválil článok 4 odsek 2 a pozmeniť v bode A v minulosti použil, v bode B spojenie v minulosti nepredložil a v bode C v minulosti preukázal. A v článku 8 odstavec 15 doplniť v prípade nesplnenia tejto podmienky je prijímateľ povinný poskytnúť dotáciu vrátiť. Poprosím, dajte vám slovo. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte. Pozmeňovací návrh pána poslanca Mikuša bol schválený. Budeme pokračovať hlasovaním o návrhu pána poslanca Demiana. Poprosím prečítať návrh uznesenia. Takže druhý poslanecký návrh od pána poslanca Demiana. Zastupiteľstvo ŽDSK navrhuje v článku 6 odstavec 3 navrhuje schváliť text nasledovne. Odstavec 3 ŽDSK rozdeli finančné prostriedky určené na rozvoj cestovného ruchu v Komisii regionálneho rozvoja a cestovného ruchu zastupiteľstva ŽDSK. Poprosím prečítať hlasovať. Prezentujte sa, hlasujte. Konštatujem, že aj tento pozmeňovací návrh bol schválený a teraz budeme hlasovať o celkovom návrhu v zmysle schválených pozmeňovacích návrhov. Poprosím prečítať návrh uznesenia. Zastupiteľstvo BDSK schvaľuje v bode A1, tak ako je v texte. Poprosím prečítať hlasovanie. Poprosím vás, prezentujte sa, hlasujte. Konštatujem, že všeobecné záznamy boli schválené, môžeme pokračovať teda rokovanie zastupiteľstva ďalej. Pokračujeme návrhom dodatku číslo 2 všeobecné záväzné nariadenie Banskobystrického samosprávneho kraja číslo 25/2014 o poskytovaní dotácií z vlastných príjmov Banskobystrického samosprávneho kraja účelov určených na akcie vo verejnom záujme alebo v prospech rozvoja územia Banskobystrického samosprávneho kraja a na podporu všeobecne prospešných služieb, podnikania a zamestnanosti. Predkladateľom je pán poslanec Tokár. Pán poslanec, poprosím uviesť materiál, aspoň stručne. Ďakujem za slovo. Vážený pán predseda, vážené kolegyne, vážení kolegovia, dovolil by som si predložiť môj návrh dodatku číslo 2 BZN BBSK 625/2014 o poskytovaní dotácií z vlastných príjmov BBSK účelovo a účelom na akcie po verejnom záujme. V dôvodovej správe píšem navrhovanú zmenu, predkladám záujme zjednodušenia procesu pridelenia finančných dotácií poskytnutým nižším organizačným celkom právnických osôb, ktoré chcú a môžu naplňať zmysel použitia dotácií tak, ako je zámer BZN 25/2014
čiže na podporu všeobecne prospešných služieb alebo verejno prospešných účelov v rámci BBSK, ale nemôžu si požiadať o pridelenie vlastného byča, lebo nedisponujú ani finančnými, ani personálnymi prostriedkami na jeho zriadenie. Prípadne by narušili organizačnú štruktúru napríklad občianskeho združenia, ku ktorému patria respektívne oboje súčasne. Napriek tomu, že v takýchto prípadoch môže byť prípadná dotácia posielaná na centrálny účet občianskeho združenia do sídla mimo BBSK, čerpanie prostriedkov na požadovaný účet, pokiaľ ich poskytne BBSK v zmysle účtovných pravidel VZBK, BBSK úplne transparentne, presne, kontrolovateľne, tak v kvalitatívnom, ako aj v kvantitatívnom rozmere. Keď to rozmení na drobné, v podstate jedná sa o určité organizácie, ktoré v jednotlivých okresoch roky pôsobia, roky vykazujú činnosť, napríklad jednota dôchodcov zdravotne postihnutých, a jednoducho matku, nazviem to tak, majú v Bratislave, ale nemajú vlastne ičo z rôznych dôvodov. Pritom robia veľmi prospešnú činnosť v rámci kraja a roky, 3-4 roky dostávali, teraz je problém akože dostať túto dotáciu. Ja by som chcel, vážení kolegovia, požiadať o podporu. Nakoniec naša právomoc poslancov sa nemení. My odsúhlasíme komu, poskytneme tú dotáciu. Je to dotácia pre všetky okresy a myslím si, že v rámci kraja tieto problémy sú aj u jednotlivých okresov alebo poslancov. Čiže ja by som vás chcel požiadať ešte raz o podporu tohto môjho návrhu. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Otváram tomuto diskusiu. Prihlásil sa pán poslanec Demian. Páči. Faktická. Faktická a predpokladá. Nebola rozpráva. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, Komisia financií a správy majetku zastupiteľstva BBSK sa zaoberala predloženým návrhom dodatku VZN číslo 20.2014 na svojom zasadaní 5.10. A tam sme diskutovali o tom, či tento návrh je alebo nie je v súlade s všetko právnymi, platnými právnymi predpismi. Položil som aj tam konkrétnu otázku príslušným zamestnancom, prítomným zamestnancom. Pýtal som sa, či považujú tento dodatok v súlade alebo nie v súlade so zákonom. Bolo vtedy povedané, že nie je v súlade so zákonom, a preto komisia odporúčala tento dodatok k VZN neschváliť. Mám ale za to, že týmto problémom sa musíme, alebo mali by sme sa zaoberať, a preto by som aj dnes chcel počuť, či od pána riaditeľa alebo príslušných zamestnancov úradu, že či sa zaoberali týmto návrhom poslaneckým a ako to vidia z pohľadu, či tento návrh je alebo nie je v súlade so zákonom, aby sme tu neurobili niečo dobrej viery, že chceme vyriešiť tento problém a nakoniec dopadne tak, že pán predseda nepodpíše, lebo vlastní zamestnanci úradu mu odporúčia, alebo teraz konštatujú, že tento návrh nie je v súlade so zákonom, ale to chcem ho nepodpísať. Neposunieme sa v riešení tohto problému ďalej. Cítime to, že v niektorých krajoch to možno ide tak, ako predtým u nás, bez problémov, vyplácajú. Viem, že v minulosti sme tu mali najvyšší kontrolný úrad, ktorý urobili ste zistenia a na základe toho sa toto spätne opravovalo, čo sa záväzne nariadenie a trvalo sa tam na tom pridelenom IČO, aby všetky zložky mali pridelené IČO. Oni dneska o toho pridelenie IČO žiadajú, akurát majú odvedené od IČO materskej alebo tej organizácie, ktorá sídli možno niekde inde a s týmto je teda istý problém. Ak si toto vydiskutujeme dneska, nemám problém samozrejme na tento návrh zahlasovať. Ďakujem. Ďakujem. Poďte pani Frankova odpovedať na otázku pána poslanca. Pán poslanec, my sme túto otázku konzultovali aj s našim právnym oddelením a stanovisko právneho oddelenia je také, že je to v rozpore s paragrafom 8 odsek 5 zákona 583, tak ako sme hovorili aj na komisii. Lebo tam zákon nám taxatívne hovorí, že tam musí byť sídlo na území kraja. Ďakujem, pán poslanec.
Klub Mišta prihlasila fyzike s faktickou pán poslanec za pán poslanca Demiana. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja predtým, ako som predkladal tento návrh, tak som konzultoval aj s pánom inžinierom Kulkom, myslím, pomohal mi pri spracovaní, takže ten názor bol trošku možno iný, takže ja by som sa aj ho spýtal, aby mi vedel poradiť alebo pomôcť alebo nejaký dodatok tomu proste, aby sme poriešili tento problém. Ak sa nedá, nedá, ale ja vidím, že ten problém je niekoľko rokov a ja chcem pomôcť, alebo mali by sme pomôcť týmto občianským združeniam, ktorí by požadovali túto dotáciu a bola by s veľkým prínosom pre mňa rokov. Ja som sa radil aj s pánom Kriažekom, právne oddelenie našej povedal tak, ako povedala pani vedúca, ale tiež je tam tieto dotácia pre fyzické a právnické osoby a sídlo podľa nášho názoru nie je tam len pridelený výča, ale aj pridelený miesta pôsobnosti tej právnické osoby a pri niektorých združeniach, ako pri nám, sa rozprávali skôr dôchodca jednotov Brezno, celá dôchodca jednotov Brezno je tam presne tady to miestne určenie. Takže právne sa odvoláva na zákon a na ničo, ale myslím, že musíme sa držať zákonov, ale nie až tak. Výklad môže byť aj iný, tak to zrovna. No ale čo teraz? Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. V prvom rade, bez ohľadu na to, či táto forma je v zákone priechodná, aj keď ja osobne sa domnievam a prispiem tiež teda jedným právnym názorom, že priechodná by bola, ale pokiaľ to aj nie je tá najlepšia forma, vo všeobecnosti vítam aktivitu pána kolegu Jožka Tokára, že otvoril túto tému, pretože všetci v tých okresoch vieme o tých zoskupeniach, je to naozaj skoro v každej obci, sú to združenia alebo jednoducho nejaké spoločenstva ľudí, ktorí vyvíjajú určité podobné aktivity, tam sa nejedná o žiadne vysoké čiastky, ale naozaj aj radovo sumy na úrovni niekoľko 100 eur im vedia pomôcť, boli by za ne vďační, znamenali by pre nich o mnoho pestrejšiu činnosť, aktivity a tak ďalej. Čiže asi vo všeobecnosti bude záver tejto rozpravy aj čo sa týka úradu, keďže ja takisto viem, že sú kraje, ktoré stále fungujú tak, že aj takýmto tým odvedeným miestnym organizáciám dotácie poskytujú, aby sa to nejakým spôsobom zjednotilo. A tu sa vyjadrím aj ešte jeden názor, že aj ten zákon ako taký, na ktorý sa odvolávame, nie je niečo nemenné a navždy raz nejako dané. Takže pokiaľ, dajme tomu, prax odhalí a ukáže, že to používanie toho zákona nie je pre ľudí, alebo nie zastupuje tie záujmy občanov, o ktorých sme tu hovorili, a to už viacerí, myslím si, že je možné aj tento zákon zmeniť. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem, s faktickou pán poslanec Demian. Súhlasím s predrečníkom, že zákon nie je nemenný. Áno, ale my sa musíme riadiť platným znením, potom ho môžeme meniť a potom ho môžeme zmeniť v legislatívnom procese, ktorý je na to určený. Preto ale treba diskutovať, lebo si myslím, že hľadáme cestu, ako my v ústretí tým organizačným zložkám jednotlivých organizácií, či už jednota dôchodcov, protifašistickí bojovníci, červení kríž a podobne. Všetci sa sem obracajú s žiadosťami o podporu, dotáciu, ako byť ústretom, alebo ako to vyriešiť, ako to urobiť, aby to bolo aj menivé pre nás. Pane poslanky, Láš, ďakujem, sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Ja som nechcela rušiť diskusiu a sama budem zvedavať, teda, ako z nej vykľúčkujeme z tohto bodu. Avizovali mi kolegovia, že by chceli poprosiť o prestávku. Ďakujem. Samozrejme, po skončení. Pani poslankyňa, bude prestávka, lebo toto máme ešte, to je asi posledná.
posledná vec chcem povedať, že môžeme po diskusii prestávku. Ešte niekto dodal debaty k tomuto bodu? Keď nie, tak si naozaj dáme prestávku, že sa tu vedá trošku do 13.30, to bolo tu. Keď bola ukončená, tak ak ešte máte niekto záujem o diskusný príspevok k tomuto bodu, tak sa môžete prihlásiť. Ak teda sa nikto nehlási, tak by som si ukončil, budeme pokračovať hlasovanie. Poprosím prečítať návrh uznesenia. Zastupiteľstvo Banskobystrického samospráva kraja schvaľuje v bode A1 na tej texte. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené, môžeme pokračovať ďalej. Ďalší bod je návrh na schválenie rekonštrukcie doma dôchodcov a doma sociálnych služieb Senium v Banskej Bystrici, predkladateľ inžinier Klein, vedúci oddelenia investícia v svojom majetku. Pán inžinier, poďte uviesť materiál. Takže navrhujem bod, doporučujem schváliť, rekonštrukcia domov a dôchodcov a sociálnych služieb v Banskej Bystrici. Jedná sa o domov dôchodcov, ktorého rekonštrukcia už je plánovaná od roku 2010, kedy sa to plánoval projekt. Tak ako je uvedené v texte, je to rozdelené na etapy. V prvej etape budeme rekonštruovať pavilóny A a D a v druhej etape pavilóny C a D. Tak ako sme sa bavili aj na komisii sociálnych služieb a zdravotníctva, budeme sa snažiť získať aj zdroje zo štátneho fondu rozvoja bývania, ale to závisí aj ako schválenie zákona, vlastne národné na nejakou predschválenie. Navrhujem schváliť ten krúh v tom texte. Ďakujem. To na tomto bude diskusiu. Pani poslankyňa Kováčová, ak sa páči. Ďakujem, pán predseda, za slovo. Ako povedal pán vedúci oddelenia, predmetným návrhom sa zaoberala Komisia sociálnych vecí a po podrobnom ukladovaní, čo sa vlastne má robiť, komisia odporúčila schváliť návrh na rekonštrukciu domov a dôchodcov a domov a sociálnych služieb. By som mala akorát takú poznámku, pán vedúci, že ak prikladáte potom dôvodovú správu, a v dôvodovej správe je napísaná realizácia, rekonštrukcia domov a dôchodcov a DSS a je tam v prvej etape 1 443 000, v druhej 1 303 000 a potom celá dôvodová správa na 8 stranách, na 10 vlastne stranách, je písaná iba o kotolniach, izoláciách, výkonoch, hluku, regulácia strojového objektu, že ak to niekto pripravoval, bolo by dobré, aby pri schvaľovaní rozpočtu na 2016, že by bolo dobré, aby táto suma bola po dôvodovej správe presne rozpísané, o čo sa jedná vlastne tej rekonštrukcii. Nie vedno je to napísať, že to bude výmena okien, dverí, zateplenie, inštalácií, ale presne napísať projektovanie, iba prefotiť celú jednu časť a dvojku, ktorá vlastne dokopy nemá žiadnu výpovednú hodnotu, ale doporučujem poslancom schváliť. Ďakujem. Ako môžem reagovať? Máte pravdu, pani poslankyňa, bude táto suma upravená, nakoľko sme na mimom zastupiteľstve už schválili prvých 550 000, ktoré sú nevyhnutné vlastne na začiatie rekonštrukcií, tam, kde nám to už najedujú orgány, aj stavebný úrad, a taktiež sa nám podarilo predložiť aj to stavebné povolenie na celý tento objekt, takže tá suma bude takisto upravená, upravovaná, aj podľa toho, ako budeme sa snažiť čerpať. Takže ide o to len, aby sme týmto bodom odsúhlasili
celú tú rekonštrukciu, celý ten proces, aby to pokračovalo najbližšie 2,5 roka, aby sme tú rekonštrukciu dotiahli do úspešného konca a neskončili niekde v polovici. Pani poslankyňa, s faktickou na odpoveď ešte? Nie, dobre. Faktickou na ňoce. No je tak. Ne, na odpoveď. Ja som neskupňovala sumu, ktorá tam je, súhlasím s tým. Nemá nič spoločné, 100 000, čo sme už predtým schválili. Ja som namietala na to, že dôvodová správa, ktorú máme priloženú, je nemá výpovedný charakter. A poprosím, aby som vás, keď budeme schválovať, nech tam je presne napísané v rámci toho tej rekonštrukčných práv, čo sa bude robiť, v akých sumách, aby tam nebola na 10 zdarba kotolňa. To som chcela tým povedať. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Deňa, nech sa páči. Dobre, pani poslankyne, páni poslanci, Komisia financie správy majetku prerokovala návrh na schválenie rekonštrukcie domova dôchodcov a domova sociálnych služieb s členením v Banskej Bystrici na svoje zasadanie 5.10. Toto sme tam teda diskutovali vzhľadu na vysoký objem prostriedkov, ktoré táto investícia si v najbližších dvoch rokoch vyžiada. Sme diskutovali o tom, aby úrad aktívnejšie hľadal aj iné zdroje financovania mimorozpočtových prostriedkov. Komisia nakoniec odporúča zastupiteľstvu schváliť s tým, že sa zaviaže úrad v danom uznesení, aby sa teda zaoberal minimálne čerpaním prostriedkov z štátneho fondu rozvoja bývania, a to tak, že sa doplní text navrhnutého uznesenia v časti A schváľuje, v časti A1, rekonštrukciu domova dôchodcov a domova sociálnych služieb, tak ako je uvedené v návrhu. Akorát na koniec toho textu sa dopíše text za podmienky využitia mimorozpočtových zdrojov z financovania zo štátneho fondu rozvoja bývania. To je v podstate záväzok, aby sme hľadali. Samozrejme, keď budeme skladovať rozpočet, už možno budeme mať viac informácií, či môžeme čerpať, ako môžeme čerpať, prípadne, či sú tam aj iné možnosti na to, ktoré by sa dali využiť, aby sme čo najviac prostriedkov, ktoré je možné, vyčerpali z mimorozpočtových zdrojov a tie svoje prostriedky zase venovali na niečo, čo budeme považovať pri schváľovaní rozpočtu za prioritné. Ďakujem. Ďakujem. Ešte niektoré diskusie, čo by som mohol dodať? No, nech sa máš. Ešte by som dal, pán poslanec, máte pravdu, snažíme sa o to. Už tento rok sme takisto žiadali cez Envirofond finančné prostriedky na zateplenie a na výmenu vlastne vyprovacieho telesa, takže samozrejme ideme využívať aj mimo rozpočtové zdroje. Pán poslanec Vázal, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán predseda. Páni poslanci, informoval som sa ohľadom toho štátneho fondu, je tam možnosť na 20 rokov, úroková sadba je aktuálna 1,5% a dostať sa na 75% zo stávacej ceny, týka sa zateplenia zmeny mikro a nemyslím si, že by to stálo za úvahu, aby sa takéto zdroje využili, pretože skutočne to 10% úročenie je v tomto prípade veľmi výhodné. Ďakujem. Ešte niekto diskusie? Ak nikto, tak diskusiu končím. Budeme najprv hlasovať o návrhu poslanca Demiana. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Zastupiteľstvo BDSK na základe návrhu pána poslanca Demiana navrhuje doplniť do textu na konci za podmienky využitia mimorozpočtových zdrojov financovania zo štátneho fondu rozvoja bývania. Poprosím, dajte hlasovať. Ďakujem. Prezentujte sa, hlasujte. Návrh bol schválený, budeme pokračovať hlasovaním o celkovom návrhu. Prezentujte sa, alebo poprosím návrh uznesenia.
zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja za A schváluje body A1 tak, ako je vidíme v texte. Poprosím, dajte hlasovať. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte. Schválené, budeme pokračovať ďalej. Bod 6, hospodárenie a plenie z majetku Banskobystrického samosprávneho kraja. Pán Klein je už tu, takže pán Klein, poprosím vás prednes materiál. Tak navrhujem schváliť návrh na zámenu nehnuteľného majetku medzi Banskobystrickým samosprávnym krajom a mestom Brezno ako prípad hodný osobitného zreteľa. Jedná sa o zámenu nehnuteľnosti, ktorú máme v Brezne. Je to stará športová hala, ktorú chceme vlastne zameniť s mestom Brezno, tak aby v všeobecnom záujme mesto Brezno sprevádzkovalo tento objekt pre širokú verejnosť, nakoľko pre nás je tento objekt prebytočným. A ako odplatu od mesta Brezno náhradu požadujeme majetok, ktorý má vlastne samosprávny kraj, pod svojimi objektami, a to ako pod cestami, pod domovom dôchodcov a domovom sociálnych služieb Luna, taktiež pozemky, ktoré sú v areáli obchodnej akadémie na Malinovského 11 v Brezne, a pozemky, ktoré sa nachádzajú pod cestou 2/529. Celková výmera týchto pozemkov je 10 125 m². Navrhujem schváliť túto zámenu ako prípad hodného osobitného zreteľa, to znamená, bude potrebná pre pätenú väčšinu všetkých poslancov. Ďakujem za túto diskusiu. Pán poslanec Demian, nech sa páči. Kolegyne, kolegové, ja by som sa, ak dovolíte, vyjadril tu všetkým bodom, čo sa týka hospodárenia nepomenúť s majetkom BBSK, a potom by som sa pristavil, ktorý bude 6.1. aby som nemusel ako predseda komisie funkcie správy menečku pracujú pri zastupnej služby BSK vstupovať do rozpravy špeciálne o každému bodu. Čo sa týka bodu 6.1 a 6.2, v podstate je to riešenie istého problému alebo isté veci dvoma spôsobmi, tak sa sme mohli teda spojiť rozpravu. V každom prípade, čo sa týka bodov 6.3, 6.4, 6.5, 6.6 a 6.7, komisia odporúča schváliť. Čo sa týka bodu 6.1, sme diskutovali, čo sa týka zámeny. V návrhu chýbalo vyčíslenie majetku, ktorý ponúka mesto Brezno ako protihodnotu za majetok, ktorý získa prevodom tej rozostávanej športovej haly. Čo sa týka bodu 6.2, keďže tam ide o prevod za 1 euro, tento bod, alebo riešenie podľa bodu 6.2 komisia odporúča zvaliť, ale neschváliť. Takže 6.1 schváliť s podmienkou, teda predpokladám, že to vyčíslenie vieme od toho 9.10, ktoré mali posledné zastupiteľstvo, že to vyčíslenie tu už existuje. 6.2 neschváliť a 6.3 a 6.7 od komisia odporúča schváliť. Samotnej 6.1. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, dostali sa aj po tú dokumentáciu, ako dnes tá športová hala vypadá. Je to jediná športová hala, alebo jediná veľká telocvičňa, keď to tak nazvať, kde je aj hradisko. A je už niekoľko rokov v podstate z nej stavenisko. Aj z tých prídavných priestorov, kde bola také reštaurácia, prípadne iné priestory, posilňovne a podobne, sú v zlom stave. A myslím si, že toto je riešenie, ako veci pohnúť ďalej a sfunkčniť túto športovú halu. Preto chcem, ako miestny príslušný poslanec z okresu Brezno, z volebného bodu Brezno, ostatných kolegov požiadať, aby tento návrh v bode 6.1 podporili. Predpokladám ale, že sa zverejne alebo sa uvedie tá protihodnota, za ktorou sa bude majetok zamieniť. Ďakujem. Ďakujem.
Ja si dovolím s faktickou na vás, pán poslanec. Pán primátor mesta Brezno, že osobne prišiel, doniesol dnes tie ohodnotenia toho majetku, ktoré vypracoval inžinier Miroslav Dubec z Pohronskej polhovy, znalec v odbore stavebníctvo. Majetok, ktorý by sme mali zámenou za tú nerozostávanú, ale povedal som vytunelovanú telocvičňu, dostať je v hodnote 253 998 eur. Hej. Podľa toho znalca. A potom je tu ešte stanovisko v trhovej hodnote pozemkov v meste Brezno od spoločnosti Megra SRO, podpísané nejakou pani realitnou maklérkou, ale to je asi také odporúčacie stanovisko. Takže je to tu, jedná sa dokopy o 10 125 m2 pod objektami BBSK. Keby ste sa išli, tí, ktorí nepoznáte tie pomery, pozrieť, tak by ste zistili dve veci. Telocvičňa bola rozostávaná v roku XY, nikdy nebola dokončená, je doslova vytunelovaná. Boli tam veľké faktúry zaplatené z BBSK, ale reálne tá robota tam neexistuje. My sme v tej veci dali trestné oznámenie, zatiaľ sa nič nepohlo. Druhá vec je taká, že v blízkosti tej vytunelovanej telocvične je cigánska ubytovňa, cigánske geto, a ak sa v priebehu pár, možno rokov niečo nespraví, tak je reálny predpoklad, že sa to celé proste rozšíri a úplne to bude zle. Toto je, ako povedal aj poslanec Demian, asi jediná reálna možnosť, ako zabrániť týmto dvom negatívnym udalostiam naraz a zároveň dať mestu Brezno možnosť získať priestor, kde si môžu za vlastné vybudovať športovú halu s odpovedajúcou okresnému mestu. To môžem pohľadať toľko. Pán poslanec Stukár, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážení kolegovia, kolegyne, ako jeden z poslancov za okres Brezno a zároveň člen Rady Spojenej školy v Brezne, chcem vás požiadať o podporu tohto návrhu, nakoľko predmet mám telocvične aj súčasťou budovy. Jedna polovica je plávané a druhá polovica, ktorá je majetkom mesta, a druhá časť je majetkom BBSK. Objekt telocvičňa je v skátrom stave, možno aj staticky narušený, nevyužíva sa minimálne 20 rokov. Spojenú školu to zaťažuje každým rokom, musí dať finančné prostriedky, niekoľko tisíc eur, povedzme, dane, zrážkové vody zo strechy, v podstate, keď je do kanalizácie, tak to musia platiť. A záujem vedenia spojenej školy je zbaviť sa tejto telocvični, pravdaže, aby sa dokončila a bola na prospekt občanov okresu Brezna, čiže zastupiteľstvo mestské a pán primátor a vedenie mesta Brezna chcelo by to v priebehu roka, možno dvoch, ale čím skôr dať dokopy do poriadku, aby slúžila občanom Brezna, všetkým občanom v rámci celého okresu. A ten návrh je naozaj za pozemky, ktoré sú pod budovou našej strednej školy, Potelová akadémia, domu sociálnych služieb, prilahlé pozemky, za ktoré musí zase škola platiť dane mestu. Čiže ja myslím, že je to adekvátne vyriešené a naozaj pomôže sa občanom bez nás, aby sa on veľmi chcel poprosiť o podporu a schválenie tohto návrhu. Ďakujem krásne. Ďakujem s faktickou, pán poslanec Demian, nech sa páči. Ja len krátko doplním kolegu Tokára, lebo táto budova je v podstate nadbytočným majetkom. Škola ho pre svoju činnosť nevyužíva ani nepotrebuje, lebo zlúčením dvoch bývalých stredných škôl v podstate táto telocvičňa stala nevyužívaná, alebo celý ten materiál nevyužívaný. A pamätáte si, že budovu bývalého stredného odborného učilišťa alebo strednej odbornej školy v Brezne sme predali štátu, ktorý tam zriadil špeciálnu školu. Ďakujem, pán poslanec Spolubiš, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Nakoľko sa naozaj jedná o tému z pohľadu mesta Brezno aj okresu Brezno. Veľmi dôležitú nejako aktívnom športovcovi, ktorý v predchádzajúcej mestskej telocvične odohral nejeden zápas či turnaj, dokonca tam trávil hodiny telesnej výchovy. Dovoľte mi aj taký nejaký ten športový exkurs do tejto témy. Predajom mestskej telocvične, tej bývalej, približne pred 10 rokmi sa pre brezňanský šport začalo veľmi si druhý obdobie temna
keďže pod vtedajším mestským športovým klubom snáď neexistuje taký, ktorého by sa táto skutočnosť negatívne nedotkla, keďže na jednotlivých školských telocvičniach neporovnateľne menších, dlhších vybavení v meste a okolí nenašli ani zďaleka adekvátne podmienky pre svoju činnosť a to stále hovoríme primárne o športe dospelých. Absolútne katastrofálny dopad malo toto rozhodnutie na športovanie mládeže. Ako je známe, znovu asi najskôr nám z regiónu, z tejto bývalej mestskej telocvične sa stal krátko po odpredaní diskoklub. A preto ja tvrdím, že aj v tejto sále teda sedia ľudia, ktorí majú výrazný podiel na tom, že dnes v Brezne oveľa menej detí trávi čas športovaním a oveľa viac trávi čas diskotékovým popíjaním. O to viac verím, že sú za návrh, ktorý dnes máme na stole vďační a sú pripravení svoju chybu napraviť. Ešte niekoľko faktov. Telocvičňa na Mazorníku niekoľko desiatok rokov chátra a samosprávny kraj ju, respektíve to, čo z nej ostalo, nepotrebuje. Napriek tomu mesto Brezno pripravilo, dovolím si tvrdiť, veľmi férový návrh a ponúka do zámeny pozemky nepochybne vyššou reálnou hodnotou, ako má daný objekt. Ak by sme dnes aj telocvičňu predviedli na nového vlastníka, kým by skutočne mohla plniť svoj účel, muselo by do nej mesto investovať rádovo ďalších 100 tisíc eur. Je to teda neporovnateľne iná situácia, ako keď toto isté zastupiteľstvo schválilo veľmi štedrú čiastku na realizáciu hotovej stavby rodinej cestičky Sliač z Vole. Vážení kolegovia, ešte som neskončil. Vážení kolegovia, predpokladám... Vážení kolegovia, predpokladám, že každý z nás kandidoval na túto funkciu s cieľom priniesť do svojho regiónu hmatateľné výsledky svojej práce. Nestáva sa to až tak často, no poslanci za okres Brezno dnes takúto šancu majú. Dnes môžeme schváliť prevo telocvične, ktorá 20-tisícovému okresnému mestu citeľne chýba. Preto by som vás chcel poprosiť a tie predchádzajúce príspevky ja si cením, ale napriek tomu to poviem, chcel poprosiť, aby sme na túto chvíľu odložili stranické záujmy či osobné antipatie a hlasovali predovšetkým v záujme stoviek športovcov a tisícov občanov okresu Brezno, ktorí vám budú za vašu podporu určite vďační. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Svartisku, pán poslanec Demian. Nedá sa nereagovať, ale pán poslanec Loviš. Mesto Brezno ani 50 rokmi, ani skôr, ani neskôr žiadnu telocvičnú nepredávalo. Nikdy mesto žiadne športovisko nepredalo a nesúdzilo, ako sa hovorí, skôr mesto Brezno aj v minulosti športoviska budovalo. Ak máte na mysli bývalú Sokolovňu, tak tu žiaľ predával odborový zväz Kovo, ktorý ju nadobudol do majetku. A ja ako vtedajší primátor som reagoval na návrh tohto odborového zväzu a dvakrát som materiál na odkúpenie, alebo návrh na odkúpenie tejto telocvične, Sokolovni, dal do mestského zastupiteľstva, že dvakrát zastupiteľstvo v meste, vtedajšie mestské zastupiteľstvo ten návrh neschválilo. Áno, prišli sme o jednu športovú telocvičnú alebo športovisko v meste, ale nie preto, že by mesto niečo predávalo. Takže neviem, hovoríte tu, aby sme dali osobné antipatie preč a tak ďalej. Ja som stále bol za to, aby sme túto telocvičnú alebo tú športovú halu získali do majetku mesta. A keď ten návrh prišiel, tak som ho jednoznačne podporil aj podporím a vás prosím, aby ste si veci overili a potom tú táraň zvednáte. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Hračák, nech sa páči. Vážený pán predseda, kolegy, kolegovia,
Čo sa týka naozaj tej budovy, treba si to vysloviť, je to naozaj budova, ktorá sa pomaly aj isto rozpadáva. Ja si myslím, že aj pre Banskobystrický samosprávny kraj je to naozaj výhodná zámena, pretože určite Banskobystrický samosprávny kraj by toho asi nevrážal nejaké financie alebo nepravoval. A z druhej strany dostáva pozemky pod vlastným zariadením dôchodcov Bruna a Škola. A ďalšia vec, zbavuje sa nákladov práve na túto budovu. Podľa odhadov na toto budovy do tej dielci treba vrázať asi 500 tisíc a preto mesto naozaj musí tieto financie vynaložiť, aby toto dielci čím sprevádzkovalo. A preto vás chcem všetkých kolegov poprosiť, aby sme túto zámenu schválili. Čo sa týka pána poslanca, ktorý predo mnou rozprával, netreba nás poslancov za okres mesto nejak upozorňovať a doporučovať, čo máme robiť. Sme úplne svojsprávni ľudia a vieme, že sme za okres, vieme väčšinou, že sme poslanci mesta Brezna a určite vieme, že chceme pomôcť nielen mesto Breznu, ako tak získalo, ale takisto aj samosprávnym kraju. Určite táto výhodná, i táto zámena je výhodná. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec, pani poslankyňa Wolframová, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán predseda, milí kolegovia, kolegyne. Ja len podporím to, čo povedali moji kolegovia predo mnou a vás chcem úprimne poprosiť podporiť tento návrh. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ešte raz, pán poslanec, spolupím, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja chcem pána kolegu Demiana v prvom rade poprosiť, aby dodržiaval nejaké pravidlá slušnej diskusie a aj v prípade, že s niečím, čo hovorím, nesúhlasí, na to reagoval až potom, keď skončím. A teraz k tomu obsahu. Pokiaľ v nejakom objekte, ako teda konkrétne bola tá Sokolovňa, malo svoje útočisko a svoj domov, niekoľko, viac ako 10 oddielov, ktoré patrili pod Mestský športový klub, tak sa nebojím tento objekt označiť ako mestskú telocvičňu. Nezhodneme sa na tej stránke záležitosti. Vy tvrdíte, že ste ako vtedajší primátor urobili všetko preto, aby tento objekt sa prerekonštruoval na ten účel, na ktorý slúži dnes. Ja tvrdím, že ste neurobili všetko, čo ste mohli urobiť. A rovnako tvrdím ešte jednu vec, že ani preto, aby tento návrh, ktorý máme dnes na stole, bol na stole už oveľa, oveľa skôr, ste neurobili všetko, čo bolo vo vašich silách. Ďakujem pekne. Ďakujem s faktickou poslanec Demian, nech sa páči. No, odložiac osobné antipatie, nebudem reagovať pán poslanec. A ja by som potom pred hlasovaním poprosil o prestávku. Ďakujem. Pán poslanec Kukolík, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Poprosím, ja budem veľmi krátky. Pán doktor Abel, primátor mesta Brezna, ma navštívil nielen ako zastupcu primátora, ale ako poslanca kraja a mnoho iných problémov komunálnej politiky sme prebrali aj tento problém. A veľmi podrobne mi tento problém vysvetlil a ja sa chcem v podstate ako prihovoriť a tiež poprosiť o podporu riešenia tohto problému v prospech mesta Brezna jeho občanov. My nedávno sme rekonstruovali, že by našu športovú halu
Je to jedna úžasná, v podstate skoro nulová budova, kde sa stretávajú nielen športovci, ale aj športová verejnosť. A je to skvelý pocit, keď ako v meste ľudia môžu športovať. Takže ja už to podporím tento návrh. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Šula, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán predseda. Ja by som chcel trošku z jedného súdka. Toto je typický príklad ako z jednoduchého bodu, kde všetci boli za, vyrobíme problém, stratíme čas a všetci sa nezvládajú. Ale ľudia zvážiť, aj keď sú z rôznych okresov, ja som nikdy takýmto nevystupoval, možno som za pasívneho poslanca, ale keď je to jasné, tak nemusí každý povedať a prezentovať sa tu, že toto budeme schvaľovať. To je tie materiály, sme dostali dopredu, vieme o nich. Nie je nikde žiaden problém, aby sme to odhlasovali. A vyťahovať tu 40 rokov staré veci alebo nové veci, podľa mňa je to na škodu tohoto zastupiteľstva a veci to len komplikuje. Prosím vás, budú ďalšie body, tak diskutujme konštruktívne. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. K tomuto bodu 6.1 ešte niekto do diskusie by sa chcel prihlásiť? Keď nie, tak doslova sa prihlásil primátor mesta Brezno, doktor Abel, takže aj pán primátor, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ďakujem za možnosť vystúpiť. Ja som prvotne nechcel vystúpiť tomuto bodu, pretože som oslovil, myslím si, že všetkých, ktorých bolo potrebné. Oslovil som všetkých predsedov klubov a myslím si, že to hlasovanie bolo a dúfam, že stále je na dobrej ceste. Ja by som práve nadviazal na slova pána poslanca Šulaja s tým, že nie je potrebné, myslím, dnes riešiť nejakú minulosť, alebo to, čo bolo v prvorade, je to, na čo sa mesto Brezno pripravuje, a to je podpora športu. Nie len v meste Brezne, ale dá sa povedať v celom regióne. Aby som teda nadviazal na slova všetkých predrečníkov v tom, že šport Brezne jednoznačne týmto zámerom bude podporený. My máme momentálne problémy umiestniť športové kluby pri ich činnosti do nejakej mestskej telocvične a toto je možno problém celého okresu Brezno, nielen mesta Brezna. Takže ja vás len veľmi pekne prosím, aby tá diskusia sa neuberala smerom, ktorým sa uberať nemá a nie je to potrebné, myslím, v tejto chvíli, ale naozaj jednoznačne cieľom je tu podporiť šport, športovcov a to, čo je v tom návrhu. Takže prosím vás o podporu za športovcov v Brezne, v regióne a vopred vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za slovo. Ďakujem, pán primátor. Takže diskusiu k tomuto bodu končím. Bola to požiadavka na prestávku. Vzhľadom na to, že o podporu hlasovania nejakú požiadal aj pán poslanec Demian za Smer, aj pán poslanec Kôbiš za nezávislý, aj pán poslanec Kukolík ako predseda klubu, tak bolo by to super, keby sme niečo dokázali pre okres Brezno spraviť, takže myslím si, že tá prestávka nemusí byť dlhá. Vyhlasujem prestávku, diskusiu končím, vyhlasujem prestávku do 14.20. Pokračujeme virtuálne zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja. Sme v bode 6.1. Návrh na zámenu nehnuteľného majetku medzi BBSK a mestom Brezno. Prípad do tým osobitného zreteľa. Diskusia bola ukončená, budeme pokračovať hlasovaním tejto veci. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Zastupiteľstvo BBSK za A schvaľuje v bode A1 a A2 tak, ako je v texte uvedené, po B odníma, v bode B1 tak, ako je v texte uvedené a po C overuje, C1 tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, dajte hlasovať. Ďakujem, poprosím vás, prezentujte sa, hlasujte. Super.
Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Tým pádom pán Klein stiahne bod 6.2. Ďakujem za slovo, bod 6.2, prekonateľ stiahujem. Dovidenia. Dovidenia, pán Dunátor. Pokračujeme bodom 6.3. Návrh na schválenie prebytočnosti autobusu Karosa v správe Strednej odborné školy služieba lesníctva Banská Štiavnica a jeho odpredaj zmysel zásahu hospodárenia z majetku BVSK. Pán inžinier, začo to nemám, povedzte. Ďakujem vám predseda za slovo. Jedná sa o hnutelný majetok, ktorého nadobudovacia hodnota bola nad 50 000 eur a preto je predmetom zastupiteľstva hlasovanie o nakladaní s týmto hnutelným majetkom. Dodám, rok výroby tohto autobusu Karosa je rok 1993, to znamená, že má 22 rokov, je už morálne aj technicky zastaralý. A podľa znaleckého posudku, ktorý spracoval inžinier Peter Škripko, jeho odhadovaná znalecká cena z DPH je 483,60 €. Navrhujem a doporučujem schváliť prebytočnosť a ďalšie nakladanie s týmto majetkom. Ďakujem, otváram túto diskusiu. Nikto diskusiu o autobuse. Diskusiu končím, poprosím prečlenia návrh uznesenia. Zastupiteľstvo BBSK za A schváluje v bode A1 a 2, tak ako uvedené v texte. Poprosím, dajte na slovo. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Pokračujeme ďalej. Ešte 4. Návrh na schválenie prebytočnosti pozemkov v katastrálnom území Žarnovica v správe Strednej odbornej školy Žarnovica, ich prevodujú na základe obchodnej verejnej súťaže a podmienok obchodnej verejnej súťaže. Pán Klein, poprosím vás pár slov. Ďakujem za slovo, pán predseda. Jedná sa o odpredaj alebo o vyhlásenie prebytočnosti a následný odpredaj pozemkov v správe Strednej odbornej školy v Žarnovici. Sú to pozemky, ak niekto bol v tom areáli, keď vstúpite, tak sú po ľavej strane vlastne tej prístupovej cesty pozdĺž oplotenia. Oplotenie hraničí vlastne s susednými rodinnými domami, teda rodinnou výstavbou a dôvodom týchto pozemkov, alebo prebytočnosti týchto pozemkov a pardon, následne odpredaj to, že aj majitelia týchto nehnuteľností majú záujem o tieto pozemky a rozšíriť si svoje záhrady. Pod týmito pozemkami vedú aj inžinierské siete, to znamená, že ako stavebné nebudú využité a prakticky sa o ne budú uchádzať len týmto majitelia. Ako bolo aj na komisii majetku a financií spomínané, padla otázka ohľadom oplotenia. Oplotenie je riešené v bode A3 bod 9, kde v podstate noví majitelia týchto pozemkov sú povinní na vlastné náklady oplotenie nové vybudovať k nášmu areálu a k našej škole. Tak z tohto dôvodu doporučujem a navrhujem uvedený bod schváliť. Ďakujem, otváram túto diskusiu. Diskusiu teda končí, poprosím prečítať návrh uznesenia. Zastupiteľstvo BBSK za A schvaľuje v bodoch A1 až A4, tak ako je uvedené v texte, a po B poveruje, bude bej na tak, ako vedeme v texte. Poprosím, dajte na slovo. Ďakujem, poprosím vás, prezentujte sa, hlasujte. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené, budeme pokračovať ďalej, 6.5. Návrh na schválenie bezodplatného vecného bremena na pozemku správy športového gymnázia v Banskej Bystrici a na pozemku správy gymnázia Timravy v Lučenci v prospech SHMU. Pán Klein.
Ďakujem za slovo, pán predseda. K uvedenému bodu dodám vám toľko, že jedná sa o dve sondy o Tureckej univerzity Slovenských hydrometeorologických ústav v rámci projektu rozširovania týchto sond a zlepšenia technického vybavenia Slovenského hydrometeorologického ústavu. A preto vlastne navrhujeme na bezodplatné ozriadenie bezodplatného vecného bremena pre Slovenský hydrometeorologický ústav, kde sa jedná o malé sondy s malým záberom. Ďakujem, otváram diskusiu. Keď nikto diskusiu končí, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Zastupiteľstvo VBSK za A schvaľuje podob A1 a A2, tak je provedené v texte, poprosím, dajte hlasovať. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte. Schválené, pokračujeme ďalej, 6.6. Návrh na schválenie dlhodobého nájmu nebytových priestorov správy gymnázia Andreja Slatkoviča v Banskej Bystrici. Pán Plán. Ďakujem za slovo, pán predseda. Jedná sa o umiestnenie antény na streche objektu gymnázium Andreja Slatkoviča v Banskej Bystrici. Jedná sa o anténu pre operátora spoločnosti Orange. Celkový záver je 50 metrov štvorcových. A zmluva bude trvať 10 rokov, kde ročné nájomné bude 3500 eur bez DPH, to znamená, že v priebehu 10 rokov škola bude mať príjem v podobe bežných príjmov za nájom 35 000 eur bez DPH. Navrhujem uvedené schváliť teda v texte. Ďakujem, otváram diskusiu. Diskusiu končím, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Zastupiteľstvo BBSK za A spaluje bude aj za tak, ako uvedené v texte. Poprosím, dajte hlasovať. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte. Schválené, pokračujeme ďalej, 6.7. Návrh na schválenie nájmu nebytových priestorov budovy školského internátu Hermanské veľmého 3 Banská Bystrica pre spoločnosť TEFE Banská Bystrica akcia spoločnosť ako prípad hodne osobitného priateľa v zmysle paragrafe 9a obci 9 písmeno C zákona číslo 446 lomeno 2001 zbierky zákonov. Pán Plán, nech sa páči. Ďakujem, pán predseda, za slovo. Jedná sa o modernizáciu vykurovacieho systému pre internát Havranské v Banskej Bystrici. Doteraz takisto máme centrálny zdroj tepla od spoločnosti Stefa Banská Bystrica a po našich jednaniach, rokovaniach a vyhodnotení nejakej efektivnosti sme dospeli k záveru, že bude oveľa efektívnejšie vybudovať nové teplovodné potrubie, ktoré bude smerovať priamo do internátu Havranské, kde bude osadená technológia COST a následne bude cez ňu vykurovaný celý objekt. Tým pádom sa nám uvoľní objekt starej výmeníkovej stanice, ktorú môžeme následne odpredať a zlikvidovať, v prípade inak sa naložiť. Jedná sa o 16 metrov štvorcových záber, kde navrhujeme cenu 9 eur ročne, to znamená za celkový počet rokov to bude 140, za rok to bude 144 eur ročne, pardon. Zmluva bude na 10 rokov a dneska akurát, keď som pozeral poštu, tak už prišlo aj od stavebného úradu vlastne schválenie na takéto stavebné úpravy. Doporúčam schváliť, tak to bude na texte. Ďakujem, otvára diskusiu k tomuto bodu. Diskusiu končím, poprosím prečítať návrh uznesenia. Zastupiteľstvo BBSK za schváluje body A1, tak je to uvedené v texte, poprosím dajte hlasovať. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte.
Pristupujem, že uznesenie bolo schválené, pokračujeme ďalej podľa zastupiteľstva. Pod 7 návrh na spolufinancovanie projektu prvého slovenského literárneho gymnázia RUC, predkladateľ magister Pán, vedúci oddelenia školstva, poprosím uvedieť materiál. Dobrý deň, vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, budem stručný, predkladám návrh na spolufinancovanie projektu prvého slovenského literárneho gymnázia v Revúcej. Tento návrh bol prerokovaný v komisii školstva a športu zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja, takisto aj v komisii financií a správy majetku. Jeho názov je oprava drobnej historickej parkovej architektúry, oplotenie a spevnené plochy novej budovy gymnázia Revúca. Celkové náklady projektu sú 81 685 eur 47 centov. Z toho spolufinancovanie Banskobystrického samosprávneho kraja je vo výške 5%, čo je 4084 eur 27 centov. Objekt budovy prvého slovenského literárneho gymnázia sa nachádza v centrálnej zóne mesta Revúca. Budova bola rekonštruovaná koncom 90. rokov, ale nezrekonštruované a v zlom technickom stave ostali spevnené plochy pred budovou, chodník a oplotenie. Murivo plota je v takom stave, že sa rozpadáva a súvisle opadáva omietka, južná časť oplotenia vôbec neexistuje a tým je uvoľnený prístup do areálu školy. Veľká časť ostatného kovového oplotenia chýba a tým je znovu umožnený voľný prístup do areálu, čo spôsobuje časté krádeže drobného hmotného majetku školy. Len toľko, čo ak by ešte niekto chcel podrobnejšie, tak môže. Ďakujem, otváram tomuto diskusiu, nech sa páči. Keď niekto diskusiu končím, poprosím prečítať uznesenia. Zastupiteľstvo BBSK za A spáluje bode A1, tak ako uvedené v texte, poprosím, dajte hlasovať. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené, pokračujeme bodom číslo 8. Monitorovacia správa o plnení rozpočtov programom Banskobystrického samosprávneho kraja za prvý polrok 2015, predkladateľ pani inžinierka Franková, vedúca oddelenia financií. Poprosím uvedieť materiál. Ďakujem. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Hospodárenie Banskobystrického samosprávneho kraja za prvý polrok roku 2015 môžeme hodnotiť ako pozitívne. Vzhľadom k tomu, že rozpočet príjmov bol splnený na 51,69%, viac ako 51% boli naplnené daňové príjmy a nedaňové príjmy. Čo sa týka daňových príjmov, aj napriek tomu, že rozpočet bol vyšší oproti skutočnému plneniu roku 2014 4 miliónov 297 tisíc, plnenie daňových príjmov je na 52,2%. Do konca roka môžeme očakávať, že rozpočet bude splnený. Dokonca daňové príjmy budú vyššie odhadom okolo 2 miliónov eur. Rozpočet nedaňových bežných príjmov je plnený. Takisto jedine, čo sa týka kapitálových príjmov, kapitálové príjmy sa nenaplňajú aj teda napriek tomu, že sú kapitálové príjmy v porovnaní s rokom 2014 vyššie. Rozpočet je plnený len na 22%. Výdavky rozpočtu, bežné výdavky za prvý polrok boli čerpané na 42,38%, kapitálové 29,62%, rozpočet finančných operácií bol plnený na 52,66%, čo je vlastne v závislosti na plnenie úverových zmluv. Rozpočet bežných výdavkov v kategórii mzdy a odvody do poisťovní je plnený na 38%, rozpočet v kategórii tovary a služby na 43%, bežné transfery 44% a splácanie úrokov z úverov 33%.
Podrobné čerpanie je uvedené v monitorovacej správe. Ďakujem. Ďakujem. Otváram tomuto bodu diskusiu. Pán poslanec Demian, nech sa páči. Monitorovacú správu o plnení rozpočtu a programov na prvý polorok tohto roku Komisia financií a správy majetku prerokovala na svoje zasadanie 5.10. a odporúča zástupu DSU zobrať správu na vedomie. Ďakujem. Čiže niekto diskusie k tomuto bodu? Niekto diskusiu teda končí. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Zastupiteľstvo BBSK za A berie na vedomie budov aj na zúčtovanie rozpočtu do provizoria a dva monitorovacú správu rozpočtu BBSK za prvý pol rok 2015. Prosím, dajte hlasovať. Ďakujem, prezentujte sa, hlasujte. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Pokračujeme bodom číslo 9. Informatívna správa o postupe práce na regionálnej integrovanej územnej stratégii pre platil tvoj magisterka Majeríková z oddelenia regionálneho rozvoja. Prosím vás, zoberte materiál. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dámy a páni. Dovolte, aby som vás informovala o priebehu práce na príprave regionálnej integrovanej územnej stratégie, ktorá je implementačným nástrojom na to, aby sme mohli čerpať finančné prostriedky z integrovaného regionálneho operačného programu. Súčasťou RIU je aj územný mestský rozvoj, ktorý tvorí mestská funkčná oblasť mesta Banská Bystrica, čiže krajské mesto a 16 obcí, konkrétne Badín, Dolný Harmaniec, Harmaniec, Horné Pršany, Hronsek, Kordíky, Králiky, Kincelová, Malachov, Nemce, Riečka, Solce, Slovenská Ľudka, Tajov, Špania, Dolina a Vlkanová. V súlade s integrovaným regionálnym operačným programom, ktorý Európska komisia schválila 18. decembra 2014 a metodickým usmernením riadiaceho orgánu pre integrovaný regionálny operačný program číslo 1 pre prípravu regionálnych integrovaných územných stratégií z dňa 5. februára 2015, Banskobystrický samosprávny kraj ako orgán pre koordináciu regionálnej integrovanej územnej stratégie postupoval a postupuje v súlade s harmonogramom a metodickými usmerneniami riadiaceho orgánu. Zmysel metodického usmernenia sme mali danú jasne zadefinovanú formálnu a obsahovú štruktúru dokumentu, to znamená, že štruktúra dokumentu bola pre nás záväzná a pozostávala z piatich častí ako úvod, analytická, strategická, vykonávacia časť a časť prílohy. V úvode informujeme, k akému účelu má slúžiť RIUS, čo je cieľom dokumentu, ako je zapracovaná stratégia UMR do RIUSu, prehľad východiskových dokumentov týkajúcich sa vymedzeného územia a informačných zdrojov, taktiež chronológia prípravy RIUS a spôsob zapojenia partnerov a inštitucionálne zabezpečenie prípravy RIUS, vrátanie mechanizmu spolupráce orgánov koordinácie pre RIUS a orgánov koordinácie pre UMR. Analytická časť obsahuje popis územia, ekonomickú štruktúru, zhodnotenie potenciálu regiónu, vybavenosť územia, poskytovanie služieb, dopravnú obslužnosť územia. Analýze boli taktiež identifikované rozvojové faktory a predpoklady regiónu, ako aj limitujúce faktory. Z hľadiska rozsahu analýzujeme, ako som spomínala, územie Banskobystrického kraja a územie mestskej funkčnej oblasti krajského mesta. Súčasťou analytickej časti sú aj SWOT analýzy. V strategickej časti už formulujeme ciele, priority, súbor opatrení, respektíve aktivít na ich dosiahnutie, očakávané výsledky oprávnených prijímateľia cieľovej skupiny a taktiež je popísaná synergia a doplnkovosť v dosahovaní výsledkov podpory daného špecifického cieľa prostredníctvom doplnenia aktivít z iných operačných programov. Vo vykonávacej časti je popísaný spôsob zabezpečenia a naplňania cieľov RIUS z hľadiska časového a inštitucionálneho. Na základe odporúčania bol tento text prevzatý z riadiaceho orgánu. Na úrade Banskobystrického samosprávneho kraja bolo poverené koordináciou oddelenie regionálneho rozvoja, a to konkrétne od 1. januára 2015.
Počas mesiaca január 2015 sa uskutočnilo niekoľko pracovných stretnutí so zástupcami rôznych organizácií a inštitúcií na území BDSP a zástupcami verejnej správy s cieľom vytvorenia spoločných pracovných skupín k jednotlivým oblastiam IROP. Spoločné pracovné skupiny boli vytvorené na základe princípu partnerstva so zástupcov Banskobystrického samosprávneho kraja, mesta Banská Bystrica, orgánov štátnej správy samosprávy, neziskových organizácií, profesijných organizácií a vybraných podnikateľských subjektov ako poskytovateľov verejných služieb. Počas mesiaca február až jún zasadali odborné pracovné skupiny, spoločne zasadili až 17 krát, výsledkom ktorých boli spracované návrhy textov analytické, strategické a vykonávacie časti RIO, ktoré boli priebežne zasielané na riadiaci orgán a rezortné ministerstva na pripomienkovanie. V mesiaci júlu prebiehali pracovné stretnutia s riadiacim orgánom, s firmou Deloitte a zástupcami mesta Banská Bystrica po pripomienkovaniu metódy multikriteriálneho hodnotenia územných investičných jednotiek. Priebežnými stretnutiami pracovných skupín sa uskutočnili aj rokovania so zástupcami okresných miest a regionálnych ZMO, ktoré predložili svoje projektové zámery a pripomienky po výzve VBSK na zapojenie sa do prípravy RIUS a samozrejme UMR. Banskobystrický samosprávny kraj oslovil predloženie projektových zámerov všetkých obcí, to je 516 obcí na území kraja, ako aj ďalších sociálno-ekonomických partnerov. Následne boli projektové zámery konzultované s potenciálnymi žiadateľmi formou verejných konzultácií a na stretnutiach spoločných odborných pracovných skupín. Len môžem povedať, že spolu sme obdržali až 2264 návrhov projektových zámerov. Banskobystrický samosprávny kraj navrhol mestu Banská Bystrica, Banskobystrický samosprávny kraj osvojil mesto Banská Bystrica ako orgán pre koordináciu UNRS s požiadavkou zadefinovanie variant rady partnerstva, kde samosprávny kraj navrhol vytvorenie spoločnej rady partnerstva. Po rokovaní sa deklaroval spoločný záujem o vytvorenie jednej rady partnerstva a zároveň sa potvrdila spoločná vôľa podieľať sa na tvorbe a aj realizácii RIUS aj formou podpísanej územnej dohody medzi samosprávnym krajom a mestom na roky 2015 až 2020. V mesiaci september sa konalo pracovné stretnutie so zástupcami mesta Banská Bystrica k návrhu členov do spoločnej rady partnerstva, na ktorom došlo k dohode výberu subjektov do rady partnerstva. Následne samosprávny kraj ako orgán pre koordináciu zabezpečil expedovanie žiadosti na relevantné subjekty reprezentujúce sektor sociálno-ekonomických partnerov, členov reprezentujúcich miestnu územnú samosprávu a členov reprezentujúcich štátnu správu. V mesiaci september bola na riadiaci orgán zaslaná predfinálna verzia RIUS, ktorá je súčasťou aj predloženej informatívnej správy. Samozrejme, od septembra práce na RIUS pokračovali a výsledkom je ďalšia aktuálna verzia RIUS, ktorá je zverejnená aj na našej webovskej stránke, vrátane všetkých projektových zámerov, ktoré oddelenie regionálneho rozvoja obdržalo. Projektové zámery, kde potenciálne žiadateľov buď respektíve organizácie zriadateľskej pôsobnosti sme zapracovali na základe predloženia návrhov projektových zámerov od vecne príslušných oddelení. V súčasnom období prebieha proces posudzovania strategického dokumentu podľa zákona číslo 24/2006 zbierky zákona o posudzovaní vplyvu na životné prostredie a o zmene a doplnení niektorých zákonov a neskôrších predpisov. Samosprávny kraj ako obstarávateľ tohto dokumentu podal podľa paragrafu 5 zákona oznámenie o jeho obstarávaní na okresný úrad Banská Bystrica, ktorý už vydal aj rozsah jeho hodnotenia, ktoré bude premietnuté o správe o hodnotení. Ešte na záver doplním, čo sa týka finančnej alokácie, čo máme k dispozícii na preinvestovanie v Banskobystrickom kraji, vrátane UMR máme k dispozícii 147 958 493 eur. Sú to zdroje z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, čiže k tomu si treba pripočítať zdroje za štátny rozpočet a vlastné zdroje. Táto alokácia bola vypočítaná riadiacim orgánom, kde zohľadnení nasledujúcich faktorov, to počet obyvateľov, HDP, nezamestnanosť, miera ekonomickej aktivity, hrubá mzda a hustota cestnej siete. Okrem nižších finančných prostriedkov, ktoré som už spomínala, máme k dispozícii v rámci špecifického cieľa 2.1.2 s názvom Modernizovať zdravotnícku infraštruktúru, to znamená Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Na území Banskobystrického kraja máme k dispozícii 17 732 700
na územie územného mestského rozvoja k dispozícii 3 488 400 a ešte máme k dispozícii za prioritnú os 3 kultúry a kreatívny priemysel 17 800 000. Čiže spolu to činí 186 979 593. Samozrejme sú to zdroje za ERD, ako som spomínala, treba pripočítať štátny rozpočet a vlastné zdroje. Ďakujem pekne za túto diskusiu. Ďakujem. Potom aj tomuto diskusiu. Pán poslanec Gajdoš, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán predseda. Ja by som chcel oceniť aktivity, ktoré mám aj k tomu spracovaniu, aj ktoré viedli s tomu odostaní výusu, vrátane ktorého je aj ten umr. Naozaj, aby sme boli úspešní, je veľmi potrebná úzká koordinácia medzi krajským mestom Banská Bystrica a Banskobystrickým samosprávnym krajom. Ja si myslím, že sme dostatočne zadeklarovali tým, že sme sa rozhodli, že vytvoríme jednu spoločnú radu partnerstva a v súčasnosti už je členom, prichádzajú aj menovacie dekrety, takže ja verím, že v najbližších dňoch, týždňoch začneme aktívne na tom pracovať. Táto spolupráca vyústila do podpisu územnej dohody, ktorá stanovila nejaké základné kritériá. Chcel by som povedať, že k dispozícii mimo teda KKPčka a zdravotníctvo je zhruba nejakých 150 miliónov a už na tej dopravnej komisii, ktorá bola zhruba pred mesiacom, som vycítil, že ako keby také súboj o tie peniaze prebiehal medzi poslancami na rokovanie tej komisie. Chcem iba povedať jednu vec, že aj tieto projekty, ktorý budeme realizovať prostredníctvom integrovaného regionálneho operačného programu, tak nie vždy odzrkadľujú tie absolútne naše priority, že na čo by sme v súčasnosti potrebovali peniaze. Treba si uvedomiť, že ten výrob má nejaké kritériá, ktoré nás pri výbere tých projektov zásadne obmedzuje a tieto kritériá musia byť nejakým spôsobom dodržané. Takže chcem potom aj všetkých, ktorí budú mať nejaký zámer v rámci IROPu, aby to chápali naozaj v týchto intenciách, že to nie je nejaký súboj regiónov alebo nejakých frakcií, ale skôr, že tie kritériá sú veľmi striktné. Tá formálna časť je ako keby za nami a teraz budeme musieť pristúpiť k tej vykonávacej a preto, ak to myslíme naozaj vážne s tými projektami, tak si treba povedať aj to, že v súčasnosti cítime nejaký deficit v rámci projektovej prípravy, ktorý budeme musieť dotehnúť. A ak naozaj to myslíme vážne, tak aj pri príprave ďalšieho rozpočtu budeme musieť vyčleniť prostriedky na to, najmä na tú projektovú dokumentáciu, respektíve spolufinancovanie pre tie najbližšie roky, lebo naozaj vyzerá to, že na prelome týchto roku sa to zlomí a už zo začiatku budúceho roku bude naozaj treba predkladať tie projektové zámery už na úrovni projektovej dokumentácie, ktorú pri mnohých tých projektoch, ktoré môžeme cez IROP odfinancovať, stále nemáme. Takže ďakujem ešte raz. Ďakujem, pán poslanec. Ešte niekto v diskusii, kde to teda je? Ak nie, tak v diskusii končím. Pán poslanec Tomáš, nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať pani Erikova z časového hľadiska. Vlastne ako je to teraz, vlastne, dokedy musí byť schválené, kým musí byť schválené, či radou partnerstva, akú úlohu zohrá zastupiteľstvo, či nám bude odporúčať vlastne a akým spôsobom, vlastne, ak máte informáciu, ako sú ostatné samosprávne kraje na to. Čo sa týka ostatných samosprávnych krajov, sme na tom rovnako, čiže ani jeden RIUS nie je schválený ani riadiacim orgánom, ani radou partnerstva. Akurát sme tento týždeň obdržali štatút a rokovací poriadok, ktorý bol schválený riadiacim orgánom, čiže tých členov, čo by sme nanominovali, tak riadiaci orgán solicitu nie je problém. Očakávame, že v zmysle štatútu bude úvodné zasadnutie rady partnerstva, predpokladám 2. novembrový týždeň. Tam sa schválí tá aktuálna verzia, ktorá je k dispozícii na webe, aj s tým indikatívnym zoznamom projektových zámerov. Netreba to brať, ako pán Gajdoš povedal, že to sú záväzné. Je to len indikatívne. A čo sa týka vyhlásenia víziev, takisto na riadiacom orgáne je indikatívny harmonogram víziev, ktorý sme samozrejme prevzali aj my na našu stránku. Predpokladá sa a podľa mojich informácií, čo som konzultovala minulý týždeň s riadiacim orgánom, ako prvé pôjdu materské školy a samozrejme plán udržateľnej mobility.
tieto prvé vízy pôjdu. Ale pripomínam, že to bude víza na projektové zámery, lebo pôjde dvojkolový proces výberu projektov, až následne pôjde víza na predloženie žiadosti o MFP. Čiže toto je novinka. Ešte niekto diskusie k tomuto bodu? Pán poslanec Horník. Ja len kratučko sa opýtam, nechcem to ani nejako naťahovať, ale ak si spomínali, čo sa robila zmena stratégia a že sa robí SWOT analýzy, samozrejme vieme, že v tom kraji je najväčší problém so zamestnanosťou. Toto by ma zaujímalo vlastne tak expresne, či vieme z toho zverejneného materiálu vypichnúť tie základné body, čo ako kraj, alebo v rámci toho nášho partnerstva sme sa dohodli riešiť práve z hľadiska zlepšenia tých parametrov, ktoré máme dlhodobo katastrofálne. Aké zámery majú teda prispieť k vyššiemu zamestnanosti v kraji? Ako to vidia tí odborníci, my na samosprávach, ktorí sme sa snažili spolupracovať? Samozrejme, v rámci IROPu máme obmedzené možnosti. Môžeme vychádzať len z tých aktivít, ako povedal pán Gajdošík, ktoré sú zadefinované v IROPe, čiže môžeme riešiť cesty druhej a tretej triedy, potom môžeme riešiť školstvo, konkrétne sú to materské, základné školy a stredné školy, napríklad vytvorenie centier odborného vzdelávania a prípravy. Potom je to kultúrny a kreatívny priemysel, ktorý bude tiež zameraný prioritne na tvorbu pracovných miest a potom je to prioritná oš číslo 4, ktorá je venovaná vode, voda, kanál, zeleň, vnútro bloku. Čiže tvorba pracovných miest musíme riešiť cez iný operačný program, napríklad ľudské zdroje a podobne. A samozrejme, každý ukončený projektový zámer predpokladá vytvorenie aspoň jedného pracovného miesta. Ďakujem. Ešte niekto diskusie? Naozaj už nikto? Tak, diskusiu končím. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Zastupiteľstvo BBSK za A berie na vedomie dôvodovú správu postupu práce na regionálnej integrovanej územnej stratégie. Poprosím na to hlasovanie. Ďakujem, poprosím vás, prezentujte sa a hlasujte. Takže máme ešte program posledný, keďže bod 10 bol schválený, bol stiahnutý z rokovania zastupiteľstva. Interpelácie, nech sa páči, to máte niečo. Pán poslanec Romek, nech sa páči. Pán predseda, by som vás interpeloval a pomohol s nejakou žiadosťou, ktorú sme dostali pred rokovaním na stole. Ja som tam zo okolností bol podpísaný ako starostov, ktorý je tam zimavicou. Bol som na tom bude starostov, ale bolo sa to v závere. Na viacerých fórach som sa stretával a stretol čudo s zástupcami Banskobystrickej správy CSA, ale aj práve stratégie Banskobystrického samosprávneho kraja o riešení havarijnou stavu tej spomínanej cesty kilometr 5, 2, 6, 12, ktoré povedlo vlastne utekáča z Sihol na pojedne na Brezno, čiže sever Poltárskeho okresu s spojením s krajským mestom a po prípade prepojenie v rámci cestovného roku juhu kraja na nízke daty. A stále tak šalamúnsky bol, lebo my pripravujeme aj ten zásobník a inkubátor tých v podstate ciest, ktoré by sme ako poslanci spoločne s vami chceli realizovať v tomto volebnom období, čo už prejdeme a tak ďalej. A táto cesta mi stále bolo povedané, že je v takej fáze, je tam pripravený stavebný projekt, že je tam pripravený rozpočet a tak ďalej. Neviem tú informáciu povedať konkrétne, určite len bol by sa rád, keď ste písomne potom dali. Ďakujem. Samozrejme, pán poslanec, ďakujem. Pán poslanec Zdenia, nech sa páči. Ja by som vás, pán predseda, interpeloval ohľadne vydávania účastníka Banskobystrického kraja, čo bolo vždy ma niečím prekvapiť. Tak by som chcel vedieť, v akom náklade vyšlo januárové vydanie a v akom júlové vydanie účastníka Banskobystrický kraj. Aké boli náklady na vydanie januárového čísla a aké na vydanie júlového čísla účastníka Banskobystrický kraj.
ktorého prvku programového rozpočtu Banskobystrického samosprávneho kraja boli hradené náklady na vydanie januárového čísla a z ktorého prvku náklady na vydanie júlového čísla občasníka Bystrický kraj. Aké boli náklady na distribúciu januárového čísla a zvlášť aké boli náklady na distribúciu júlového čísla občasníka Bystrický kraj. A posledná otázka, z ktorého prvku programového rozpočtu boli hradené náklady na distribúciu januárového vydania a z ktorého prvku náklady na distribúciu júlového vydania občasníka Bystrický kraj. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Pani poslankyňa Kováčová, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Pán predseda, ja by som vás chcela interpelovať, takisto odpovedal na článok Banskobystrický kraj. Hneď na úvod predseda BBSK, keď nám vláda nepomáha, nech nám aspoň neškodí. Ty sa píšeme o tom, že v 2014 roku bol veľmi úspešný pilotný projekt regionálnej zamestnanosti, koľko sa tam zapojilo obcí, že údajne teda bola nejaká novela zákonníka práce schválená od 1. marca, ktorá znemožnila pridelovať zamestnancov obci na práci na BBSC. Ja chcem podotknúť, že zástupcovia aj našich poslancov výboru otázka zamestnanosti na úrade práce, sociálnej veci a rodiny je toľko opatrení aktívnej politiky trhu práce, že obce sa môžu zblázniť a ľudí nemajú toľko, aby im úrady práce tých zamestnancov schváľovali. A ani je, zatiaľ, čo ja som za okres Žiarna, Hranolová, Žarnovica, Banská Štiavnica, ani za tie dva roky sa ani len jedna žiadosť neobjavila z regionálnej správy CIES. A moja otázka znie, koľko finančných prostriedkov stál z rozpočtu Banskobystrickej regionálnej správy CIES tento pilotný projekt regionálnej zamestnanosti. Keď som sa od mojich kolegov dozvedela, že hodinová plata tam na jedného zamestnanca na rozpočtu bola 50 eur. A druhá otázka, chcela by som písomne vedieť, v ktorom paragrafe zákonníka práce, číslo 14/2015, ktorým paragrafom ustanovení bolo znemožnené prideľovanie zamestnancov pre obce a mestá na práce Banskobystrickej regionálnej správy CIES. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Spolubič, že sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som tie interpelácie mal tri, jednu som pôvodne neplánoval, ale chcel by som písomné stanovisko k tomu, prečo dnešné zastupiteľstvo nešlo v priamom prenose pre tých občanov aj v našom okrese, ktorí ho v priamom prenose chceli sledovať. Takže toto je moja prvá interpelácia. Druhá sa týka úplne inej oblasti, je to údržba ciest, bežná údržba ciest, letná a zimná, nakoľko vo viacerých obciach, kde som sa zúčastnil obecných zastupiteľstiev, sa sťažovali, že napriek tej relatívne miernej zime v horizonte niekoľkých rokov vraj bola tá údržba najhoršia. Čiže ak by som mohol poprosiť aj otázku, aký nejaký balík finančných prostriedkov je aktuálne vyčlenený na tú bežnú údržbu. A zároveň, nakoľko sa nedá predpokladať, že aj táto zima bude podobne mierna ako tá predchádzajúca, či sú pripravené najmä tomu nejaké špeciálne opatrenia na to, aby sme tú situáciu na cestách zvládli. No a napokon je to dnes z môjho pohľadu tá najdôležitejšia interpelácia, to je priamo na vás, pán predseda. V priebehu mesiaca september som sa zúčastnil stretnutia s pani riaditeľkou, rovnako tak celým kolektívom divadla Štúdiu tanca v Banskej Bystrici. Mal som možnosť vypočuť si ich názory, spoznať tvorbu, pozrieť si priestory, v ktorých pôsobia. Počas toho minulého týždňa som dokonca zavítal na jedno ich predstavenie a tvrdím, že to nie je pre všetkých a práve preto by mali byť, existovať, tvoriť a rozvíjať túto svoju činnosť. Mali by sme byť na podobné umelecké telesa hrdí, snažiť sa ich všemožne podporovať. Myslím si, že by nás malo tešiť, že o ich vystúpenie je veľký záujem, nielen to máme aj v zahraničí, lebo to istým spôsobom je odrazom ich kvality. Divadle Štúdio tanca pomerne ťažko nesú nepodpísanie schválených grantov a cítia kvôli tomu istú krivdu.
Ešte viac však mrzí fakt, že na obhájenie tohto postupu boli aj z vašej strany použité nepresné, nekorektné a niekedy tiež nepravdivé vyjadrenie. Tieto podľa predstaviteľov tejto inštitúcie naštrbili renome divadla v očiach odbornej laickej verejnosti, ale vnímajú to tak, že život ide ďalej. No, aby mohli aj ďalej s oduševnením plniť svoje poslanie a reprezentovať náš kraj, žiadajú od vás verejné ospravedlnenie. Rád by som sa ako poslanec zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja opýtal vás, pán predseda, či za tieto svoje vyjadrenia, ktoré boli predstaviteľmi divadla fakticky aj argumentačne vyvrátené, by ste boli schopní sa vedeli štúdiu tanca verejne ospravedlniť. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec, keďže to žiada takú komplexnejšiu odpoveď, tak vám písomne odpovieme. Pán poslanec Konárik, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Vzhľadom na to, že som členom Rady gymnázie Andreja Sladkoviča pridelený úradom pred vyššie rokom a pol, nedá mi neopýtať sa a interpelovať vás ohľadne veci systému vykurovania v tejto škole. Pred nedávnom sme mali radu školy v tejto škole, kde nás pani riaditeľka informovala o tom, že v katastrofálnom stave práve systém vykurovania v tejto škole. Táto škola má momentálne 548 študentov, myslím. A vyzerá to tak, že podľa informácií možno dojde k nejakej havárii, teda dúfam, že nie, ohľadne vykurovania a môže byť táto škola v rámci zimného obdobia zavretá. Údajne prebehlo nejaké verejné obstarávanie z informácií, ktoré sme dostali na rade školy, takže rád by som vedel, akým systémom sa to rieši a či má úrad pripravenú nejakú situáciu, že takéto niečo nastane a nebude sa to byť v tejto škole. Ďakujem. Pán poslanec Kolár, nech sa páči. Ja by som vás chcel poprosiť, pán predseda, či by sa nedal, keďže do roku pomaly, či končíme zasadnutia zastupiteľstva BBSK, či na budúci rok by sme nemohli predstihu a urobiť nejaký poriadok do kalendárneho a časového programu zastupiteľstva, aby človek si mohol zariadiť nejaké veci na budúci rok, kedy bude, či by sa nedali robiť nejaké fixné termíny a nielen, že určí niektorý deň v týždni, že kedy a potom pravidelne, aby sme sa stretávali, ale aj hodina. Tým rôzby sa stretávame o 9. o 11. alebo 13. hodine. Ďakujem. Pán poslanec Topolský, nech sa páči. Pán predseda, mám jeden problém. Ak mi viete v tom pomôcť, by som bol rád. Bývam v Banskej Bystrici a ten váš časopis náš kraj nedostáva. A bol by som rád, neviem ako či ho mám potuteľne zháňať, a aby som vedel, že ako žijete, čo robíte na stránkach. Aj myslím vážne, ja mám priateľov kňazov, ktorí keď boli mladší, tak marxistickú literatúru si objednávali, aby vedeli o tom diskutovať. A treba poznať názory. Ak by ste to vedeli nejak napraviť, bol by som veľmi rád. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Pán poslanec Šimko, nech sa páči. Krásne. Ďakujem pekne, pán poslanec. Kolegyne, kolegovia, nechcel som sa prihlásiť v tomto bode, ale mám taký pocit, že musím reagovať na pána kolegu Popiša. Pán predseda, ak dovolíte, ja som nejaký materiál odovzdal túto kolegovi, prosím vás, pustite to, nech ľudia vidia, pretože ja osobne som presvedčený, že nie my a občania kraja Banská Bystrica, dovolí si povedať, že celé Slovenskej republiky, nevieme, čo to je vlastne to divadlo Banca. Prosím vás, pustite to, aby som sa vedel, kto konkrétne vyjadriť. Aby ste teda videli, čo to je divadlo tanca a či pán predseda Kotleba sa zapotlo divadlo na ospravedlnenie. Prosím, pustite to, pán predseda, poďte to zaujímať. Pán poslanec Konárik, pán dovedú rôzne. Ale však ja musím budem byť, tak pán pána vece. My to poznáme, my sme sa vám predstavili. Takže prosím vás, pán predseda, dajte pokyn, nech mi to pustia, aby sme videli vlastne, aby vedeli naši a potom tu nemáte interpelovať. Že otázka je, môžete pustiť? Nie, nie, nie. Ja prosím, aby to pustil. No. Kde by to pustil? No teraz to pustí. A kde? Božka by si videla tamto na obrazovke, čo to je vlastne to divadlo tanca? Ale my to poznáme. No.
Tak teraz z čoho sa bojíte? Takže v podstate... My to poznáme, pán kolega. My sme tam boli. No, to poznáte, ale občania Banskobystrického samosprávneho kraja nevedia, čo je divadlo. Ale občania Banskobystrického samosprávneho kraja tu nesedia, pán poslanec. Ale vidia na internete. My, to poznáme. Vidia na internete. Nie, ale internet nikde, hovoril pán Kodiš, teraz povedal, že nikde. A to je až taký problém, aby sa aj ostatní kolegovia dozvedeli, čo to je vlastne. Ale občania Banskobystrického samosprávneho kraja. Pán Bolovič vyzval pána predseda, aby sa ospravedlnili. Tak ja vám chcem ukázať, že za čo sa má ospravedlniť. Ale vy sa tešíte, ako keby ste... No tak ja mám tiež názor, chcem vám ukázať, Božka. No, no, takže... Budete tam aj výstup? Pani Kováčová, tak isto je za to. No, ja som to videla. No. Ja by sa to plášil. Prosím vás, ale nechceme ďalší, nech teda vidia. Prosím, dajte, bo inak by to mohlo pustiť. Tak uskultuj, prosím vás, a potom bude mať toho sama vyrobať pripomenie roka a otázku na pána predsedu. Tak prosím vás, neviem, pán predseda, vás prosím, niekto pustí. Takže vážené kolegyne, kolegovia, toto je konanie... Dobre, berem to, potom sa konuje. Či je to pre našu spoločnosť prospešné, alebo naopak, či to vedie veciam, ktoré majú napríklad na mládež, nie je celkom pozitívny vplyv? Nepodpísal tieto zmluvy na čerpanie dotácií z ministerstva kultúry. Divadlo tak prišlo peniaze, muselo zrušiť prestížny festival Vnitanca. Kotleba chce peniaze z grantu vrátiť ministerstvu do konca augusta. Naozaj nám je to veľmi ľúto, pretože to bol mimoriadne kvalitný program, kde sme súbory. Kotlebovi nie je do chuti výber vystúpení ani umelcov. Nepáčilo sa mu predstavenie o mladej fotografke, ktorá spáchala samovraždu. Vystúpenie maďarskej sexuologičky. Divadlo poskytlo priestor aj medzinárodnej konferencii. Ja odmietam, ako predseda kraja sa odmietam spolu podieľať na financovaní tejto deštruktívnej činnosti mimovládnej organizácii. Vedenie divadla sa opakovane pokúšalo stretnutie s predsedom VBSK, no doteraz sa tak nestalo. Pokiaľ bude vojna so župou pokračovať aj naďalej, vedenie divadla tvrdí, že im hrozia existenčné problémy. Nevieme od septembra do decembra, či budeme môcť zabezpečiť niektoré externé služby, ako napríklad divadelné služby. Divadlo tanca podporujú aj iní umelci. Koncom minulého týždňa zorganizovali povrch a do vestibulu úradu priniesli symbolický trumú. Toto iba nie len potráva tento štát a nás o finančný spokoj, ale o duchovnú hodnotu, ktorá je dnes ešte nevyčistiteľná. Niekto toto pokladá za likvidáciu a nejaký pohreb kultúry, tak potom asi nevie, čo znamená zároveň svoje peniaze vlastnou prácou. Kto to nepozná, tak môže súdiť všelijako, ale je to teda práca. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia Joj. Takže predstavenie sa skončilo, kolegyne, kolegovia. Takže videli ste umenie, ktoré toto divadlo tanca v podstate predstavuje pre Banskobystrický samosprávny kraj. Ja sa pýtam, skutočne pán Bobiš, či teda pán predseda sa má za toto ospravedlní, že máme tam umelcov s kompálajúcimi sa gulami, či to je pre slovenský národ, a mám taký pocit, či my sme, že či teda na takúto kultúru, alebo na inú máme dať finančné prostriedky. Napríklad na Maticu Slovensku, rôzne kultúrne stanovisne, Rímava Rímavská sobota pre vašu informáciu. Mám taký pocit, že pán predseda BBSK, pán Kotleba, nemá sa za čo ospravedlňovať, pretože keby to občania videli, tie hompalajúce gule, určite ani jeden občan by toto nepodporil. Takže kolegovia, ja sa pýtam na predseda Interpolu, či sa teda oslovníte. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Pán poslanec Šulaj, ale s faktickou na interpeláciu sa nedá. Čiže môžete sa prihlásiť normálne s vlastnou interpeláciou, to isté je pán poslanec Kolbiš. Pán poslanec Tomáš, nech sa páči. Poprosím ešte raz pustiť. A poslanec Tomáš, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Pán predseda, trošku z iného súdku. Rád by som dostal odpoveď
na stav verejného obstarávania, na cesty, ktoré boli vytipované na zasadnutí 5.6. vo veľkom krtiši, bola 1 014 000 eur. Vlastne v akom stave je to a ako sa plánuje do budúcna realizovať a potom hroznom mám niečo, čo sa týka ciest, takže to si nechám do tejto oblasti. Takže ďakujem pekne. Ďakujem, pani poslankyňa Lopiaková, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán predseda, dovolte mi, aby som vás interpelovala vo veci, ako je s verejným obstarávaním a rekonštrukciou gymnázia v Banskej Štiavnici. To je jedna vec. A druhá vec, dovolte mi, aby som vás interpelovala vo veci, čo robí vyšší územný celok, úrad vo veci havárie telocvične v Banskej Štiavnici pri strednej odbornej škole služieb a lesníctva na Kopaskej ulici, kde teda do tejto telocvične tečie a spôsobuje teda premokanie značnej školy, ako aj to, že nemôže byť dostatočne využívaná žiakmi. Ďakujem pekne. Ďakujem, pani poslankyňa. Pán poslanec Šula, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán predseda. Ja by som vám chcel povedať, aby sme naozaj striktne dodržiavali program, ktorý je učený. A neprijedli si interpelácie s rôznym, lebo potom to rokovanie stratí ten pracovný draft a v nezmysloch sa zahata a nevyriešime nič. Ja som dneska prišiel neskôr, lebo som videl aj muža, aj ženu, dneska aj spredu, aj odzadu, aj som ho obráčil na operačnom stole. To mne nejako celkom nevadí, ale si myslím, že keď toto chceme tu premietať, je na to priestor a každý by to vydržal v tom rôzne. Ja som nepochopil zmysel a interpeláciu pána poslanca, možno v tom rôznom by som to úplne chápal, že na to chce ukázať, dokonca by som si to rád aj pozrel. Ďakujem, pán poslanec. Ešte niekto v tomto bode, pán poslanec Horní, nech sa páči. Chcem opýtať, pán predseda, na to, ako dopadli podnety, ktoré odovzdal úrad Vaskovického samosprávneho kraja a ministerstvo pôdohospodárstva vo veci neokradeného vypovedania, zmluvu o poskytnutí neodkladného finančného príspevku k akciám známym Suchančevovce, Opava a protipovodne opatrenia. Jedno z tých podaní bolo smerované na okresný súd do Bratislavy, ďalšie na Európsku komisiu a myslím, ďalšie podnety boli smerované a ceny boli znovu na ministerstvo pôdohospodárstva. Aký výsledok? Ďakujem, pán poslanec. Ešte niekto v tomto bude? Ak nie, tak tento bod teda končím a predsa ho posledný bod rôzne, nech sa páči, bude rôzne. Kto máte niečo rôzne? A niekto, tak bod rôzne končím. A pozaj Tomáš, nech sa páči. Ja som si nehal tento bod rôzne, teda aby sme prijeli interpelácie a rôzne. Vlastne, ja by som chcel, nie je tu predseda komisii dopravy, ale je tu šéf komisii financií. Dneska sme toľkokrát omielali tú skutočnosť, že keby sme sa na to pripravili 2 mesiace dopredu, možno by sme tento problém boli poriešili. Ja dávam do pozornosti, tohto roku vlastne nespravili sme skoro nič, čo sa týka rekonštrukcie údržby ciest. A myslím si, že je najvyšší čas začať sa veľmi vážne obidve komisie zaoberať otázkou prípravy pre rozpočet roku 2016 tým, že budeme mať zimné mesiace na to, aby prebehol verejné obstarávanie. Vidíme, aký stav je s verejným obstarávaním peniaze, ktoré sme vyčlenili v 6. mesiaci. Dneska máme koniec 10. mesiaca a jednoducho zimu pred sebou. Takže myslím si, že toto dávam do pozornosti a budem samozrejme aj šéfa komisii dopravy ako člen komisii na túto skutočnosť upozorňovať, aby sme spravili jedno korektné, konkrétne rokovanie a dobre pripravili dopravu pre rok 2016. Ďakujem pekne. Ďakujem. S faktickou pán poslanec Deňa, aby sa páči. Dobre,
reagovať na kolegu, lebo myslím si, že áno, práve preto, že sme práve v príprave rozpočtu na rok 2016 a ďalšie roky, predpokladám, že rozpočet budeme schváľovať na poslednom pracovnom zasadaní z zastupiteľstva v tomto roku, kde už sa dá predpokladať výsledok hospodárenia za tento rok, prípadne budeme mať jasné zostatky na prípadných rezervách rozpočtu, v rezervách, ktoré máme na úrade. Takže budeme vedieť nastaviť, platí stále tá zásada, ktorú ste dostali na dopravnej komisii, že sa disponibilné alebo možné prostriedky, ktoré chceme takto cieľ rozdelia na počet kilometrov ciest v danom volebnom obvode alebo v danom okrese. A to by mal byť kľúč s tým, že poslanci za príslušný volebný obvod potom rozhodnú, áno, ak mám 200 tisíc, tak tých 200 tisíc chceme robiť tú a tú cestu, tu je pre nás priority. Ďakujem pani poslanky Nikolášová, vám sa páči. Predseda, či už vieme, kedy bude mať nasledujúce zastupiteľstvo samosprávneho kraja, kde a o koľko? Ďakujem. Nemám harmonogramu. Vie, ako bola harmonogramu, pani poslankyňa. Aký je problém, ktorý nám povedal? 11. decembra. 11. decembra na samosprávnom kraji. O 11. pán Kupka. Ďakujem pekne. Ešte niekto budú rôzne? Keď nie, ďakujem pekne. Pekný zvyšok dňa a úspešný týždeň. Vedenia.